Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osudy. Nešťastným bohatstvím, v němž církev tone, zjedovatělo a otráveno je takměř všecko křesťanstvo na duši. Odkud svárové mezi papeži, biskupy a jinými kněžími? Psi se o kost hryžou. Vezmi kost a přestan. Tak mluvil kazatel v betlémské kapli Jan Hus a jeho vděční posluchači z řad nemajetných, ale i urozených hltali nadšeně jeho slova. Chodili sem měšťané, městská chudina, studenti, zemané, mistři univerzity. A také samotná královna, manželka Václava IV. Žofie. Otázka, zda vůbec Husovo jméno na fasádu Národního muzea umístit, vzbudila ve své době živou debatu a rozvášněné kontroverze. Byli i tací, kteří proti umístění Husova jména rozhořčeně protestovali, ale to je jiný příběh. Nástup reformace v Evropě se často spojuje se jménem Martina Luthera. Zapomíná se přitom trochu na jeho předchůdce, na Angličana Johna Wycliffa, ale také na Jana Husa, který kromě role, kterou sehrál v počátcích husického hnutí, byl i tvůrcem specificky české podoby reformace. Šlo o obrodu současné katolické církve. O nápravu církve usilovali Konrád Waldhauser, Jan Milič z Kroměříže i Tomáš Štítný ze Štítného, o kterém jsme tady už slyšeli. Kolem roku 1400 se Karlova univerzita otřásala vzrušenými debatami přívrženců i odpůrců Wycliffova učení. A pak se na pražských kazatelnách objevil Jan Hus, mluvčí názorů, které by byly mnozí raději viděli uzavřené v knihách anebo debatované v úzkých kroužcích intelektuálů, ale které se právě díky Janu Husovi staly zjevnými a veřejnými. Jan Hus, kněz, který byl nakonec za své učení jako kacíř upálen na hranici, se narodil asi v roce 1371, a to nejspíše v jihočeském Husinci u Prachatic v chudé podanské rodině. Jeho pozdější dlouholeté přátelství se starším kolegou Křišťanem z Prachatic tuto domněnku posiluje. Vzdělání získal Hus nejprve na městské škole v Prachaticích. Od roku 1390 pak odešel do Prahy studovat na artistické fakultě univerzity, nedávno založené Karlem IV. Zprvu mířil zřejmě za výhodami kněžského stavu. Když jsem byl žáčkem, měl jsem tehdy mysl, abych byl brzo knězem, měl dobré bydlo a rúcho a byl lidem vzácen. V roce 1393 se pak Hus stává bakalářem a v roce 1396 mistrem svobodných umění. Studuje současně i teologii a později začíná na artistické fakultě přednášet sám. V roce 1400 pak dosahuje kněžského svěcení a zanedlouho už Jan Hus stojí v čele artistické fakulty jako její děkan. V letech 1409 až 10 po vydání Kutnohorského dekretu králem Václavem IV. Zmenšujícím vliv německých mistrů pak zastává funkci rektora celé univerzity. Hus našel svůj pevný bod. Pochopil, že uprostřed nespravedlností světa se musí najít někdo, jenž by se dokázal bít za ideály pravého křesťanství.
konci 14. století začíná Husova kariéra kazatelská. Zprvu káže v kostele svatého Michala na Starém městě pražském, ale od roku 1402 si získává lásku i srdce Pražanů i přespolních svým působením v betlémské kapli. To byl ve své době docela velký prostor, protože pojal až 3000 věřících. Hus káže, žádá nápravu a brojí proti hromadění majetku církví, proti svatokupectví, proti obchodu s odpustky i proti pokusům ovlivňovat ve prospěch církve politiku světskou. Dodnes se uchovalo jeho jmenování správcem betlémské kaple i texty betlémských kázání. Pak, když jsou v Řeholi, rozličně upadají v svatokupectví tím, že se kostelů své Řeholi domáhají od papeže nebo od pánů penězi nebo jinými dary a že to činí zlakomství, jest důkaz tento, že se jedině těch kostelů domáhají, které mají veliké požitky, ale chudé nechtí. Jan Hus našel řadu přívrženců i mezi šlechtou. Zprvu ho dokonce podporoval i sám král Václav IV. Požadavek, aby světská moc byla oprávněna zbavovat církev jejího majetku, je lákavý. Husův vzestup je však pouze dočasný. Končí v roce 1410, kdy se proti němu obracejí vysocí představitelé české církve. Na papeži si vymůžou bulu, kterou je zakázáno šířit Wyclefovo učení. Jan Hus se samozřejmě odmítá podřídit a nedostaví se ani k římské kurii, kam je předvolán. Je na něj uvalena papežem kladba. V roce 1412 se Hus znovu energicky postavil proti prodeji odpustků. Tentokrát ovšem narazil, protože z prodeje odpustků měl zisk i král a tak byla Husovi královská podpora odňata. Nad Prahou byl vyhlášen interdikt. Hus se ocitá v nejvyšší kladbě, betlémská kaple je přímo ohrožena a má být dokonce zbořena. Od Husa se odvracejí i někteří jeho přátelé, jako například Stanislav ze Znojma nebo Štěpán z Pálče. Tato velmi nepříznivá situace vyhání Husa z Prahy na venkov. Útočiště nachází na Kozím hrádku nedaleko Sezimova Ústí, kde žije pod ochranou svých šlechtických přátel a příznivců Ctibora a Jana z Kozího. V těchto místech, kde stávala někdejší obytná věž, pak vznikají od roku 1412 ty nejvýznamnější česky psané teologické spisy, například knížky o svatokupectví, kde Hus napadá především obchod s odpustky. V roce 1413 je to i známá postila, vyloženě svatých čtení nedělních, nejrozšířenější Husovo dílo, a dále výklad věry, desatera a páteře. Jeho díla se opisovala i tiskla. V této době píše i svá nejvýznamnější latinská díla, známá pod českými názvy O šiesti bludech a O církvi. Polemizuje s oficiálními církevními kruhy. Za pravou křesťanskou církev označuje nikoli v církev jako instituci, nýbrž společenství věřících, řídících se Božím zákonem.
Je třeba také říci, že Jan Hus se zasloužil i o rozvoj českého jazyka. Uvědomoval si, že jazyk spisovný je třeba co nejvíce přiblížit jazyku mluvenému a tím také potřebám lidu. Zjednodušil český pravopis a zavedl diakritická znaménka. Často se mu připisuje autorství spisu De ortografia bohemica o pravopise českém. Později odešel Hus na hrad Krakovec, odkud v říjnu roku 1414 odjíždí s ochranným glejtem římsko-německého krále Zikmunda Lucemburského na církevní koncil svolaný do Kostnice. Má obhájit své učení. Je však navzdory glejtu zatčen a uvězněn. V soudním procesu je vyzván, aby své učení odvolal. Hus zřejmě chápal, že nemá příliš velkou možnost volby. Jako kněz prohlášený za kacíře mohl být doživotně uvězněn, jestli odvolá, nebo upálen, pokud neodvolá. Zvolil možnost druhou, přestože mu církev připravila mírnou odvolací formuli, aby ho zlomila. Marně. 6. července 1415 byl Jan Hus upálen před městskými hradbami v místech, kde byly zahrabáváni uhynulí koně. Popel i sezemí kati vhodili do blízkého Rýna. Aby nezbylo po kacíři nic, co by mohli jeho stoupenci uctívat, opatření zbytečné. Po Husově smrti vliv jeho učení v českých zemích vzrostl a o několik let později propukl požár husitské revoluce, který na dlouhou dobu zcela změnil náboženskou i politickou situaci v celé Evropě. Nyní rozmnožena jest nepravost, protože vystydla v nás láska. Dovolte mi, aby som privítal našich vzácnych hostí. Srdečne vítam biskupku pani Janu Šilerovú, ktorá 14 rokov viedla Olomoucké biskupstvo. Nech sa páči. A novopečeného biskupa Brnenskej diecezy Juraja Jordana Donovala. Obidvaja biskupy cirkvi Československej husitskej, to znamená, že na slovo vzatí odborníci v otázkach Jana Husa. Nech sa páči. Ak by som to nepovedala, ale možno. Ten priebeh bude taký, ako sme vždy zvyknutí, že tú prvú hodinu do prestávky budú hovoriť naši hostia, a potom po prestávke bude diskusia. Myslím si, ako sme troška hovorili už vzadu, to bude veľmi živá diskusia. Myslím si, aby sme pochopili, čo človek začínajúceho 15. storočia môže povedať nám, ľuďom 21. storočia. Musíme sa troška vžiť do tej historickej situácie, do toho sveta, v ktorom Jan Hus žil. Ja som veľmi rád, že sme ten film videli, lebo sa nemusíme zdržiavať tými všetkými historickými dátami a jeho životom, ale moja prvá otázka je, čo podľa vás pôsobilo na formovanie myslenia a života Jana Husa v jeho dobe, čo bolo to najdôležitejšie? Pani biskupka. Zhůvěřilost středověké církve. Teď to zní možná tvrdě, ale vždycky, když se podíváte do evangelií a do prvních dějin církve, tak si všimněte, že už
První církev, jak ji líčí apoštol Pavel, začala být vdovou po duchu a začaly třenit se, protože instituce a moc a... Pak uběhlo pár století, začaly mnišské řády jako první reakce na to, co středověk sebou nesl. No a po několika staletích znovu přišlo papežské schizma, teď to bylo něco hrůzného v té době, když do toho připočtete to, co dneska my nejsme schopni pochopit, prodávání odpustků. Kdo z vás ví, jak strašné to bylo? A když do toho ještě připomeneme, vy jste mluvil o valdénských situaci v celé Evropě, my mluvíme o začátku 15. století. Když si vidíme, podíváme na české země, na českém trůnu, je alkoholik Václav IV. Když se podíváte na ty paralely, ty jsou někdy půvabné, že fakticky stojí za to dívat se do dějin. A když je to kazatel a opravdový, hluboké vroucí zbožnosti, tak k tomu nemůže mlčet. To v podstatě je zase paralela pro dnešek. To nemusíme mluvit u Husovi dneska. Podívejte se nakonec vy na Slovensku sami, zažíváte problémy různorodé a jako kdybychom se vůbec nikdy nepoučili a jako kdyby ten Hus občas už sice se neupaluje, tak nějak doutnal pořád. Ďakujem, Juraj. Ja si myslím, že ten kontext doby, každá doba má nejaký svoj rukopis, ktorý proste mení obsah, ale tie základné formy zostávajú. A keď sa pozriem do dejín a pozriem sa to, čo bolo pred 2000 rokmi a takto človek ide, tak vidí skutočne, že sú tam také podobné proste obrysy, kontúry. A ja na to teraz ako naťukla to, čo ja som chcel povedať, že Hus žil vo svojom čase, vo svojej dobe, ktorá mala svoje trápenia. Pápežská schizma, boli dvaja pápeži, Benedikt 12. Gregor 13. Aby sa to vyriešilo, tak sa zvolal koncil do Pize roku 1409 a tí dvaja boli vyzvaní, aby odstúpili, zvolil sa nový pápež, Alexander 5. Lenže tí dvaja neodstúpili, tak namiesto toho, aby sa schizma vyriešilo, sa to celé skomplikovalo a nakumulovalo a boli zrazu pápeži traja. Nie len to, že boli, oni navzájom jeden druhého dávali dokladieb, istá časť Európy patrila pod jurisdikciu jedného, druhá časť pod druhého, tretia časť pod tretieho a to sa navzájom mlelo, proste padali tam prekliatia, exkomunikácie. Klérus takisto žil svojim životom. Ja tu nechcem proste vystupovať ako nejaký mravokárca, lebo moje názory sú niekedy možno, že sa pohybujú aj do toho liberalizmu, ale určité základné parametre proste treba dodržiavať. Ako kňaz si nemôže dovoliť napríklad verejne pohoršovať. To nejde. Tak budem robiť automechanika, budem si žiť životom, akým chcem, ale ak hlásam raz Božiu pravdu, hlásam desatoro, hlásam to, že Kristus zomrel za naše hriechy, tak nemôžem kradnúť, cudzoložiť, brať úplatky, podvádzať a verejne klamať. Nejde to. A Husovi vadilo to, že klérus toto robí. Asi sa dostaneme potom ešte k nejakým tým detailom, ale pýtali ste sa, čo najviac ovplyvňovalo to jeho vystúpenie verejné, čo ho determinovalo, tak ja si osobne myslím, on bol proste človek, ktorý sa k tej pravde prímkol, tak neskutočným spôsobom, že vystupoval. Nebol prvý, aj v tom dokumente bol spomenutý Konrád Waldhauser, Tomáš ze Štítneho, Jan Milič z Kroměříže. To bol úžasný človek. Ten bol, proste on bol pápežský prelád, on sa vzdal všetkých insignií, rozdal peniaze, začal žiť chudobne, venoval sa prostitútkam, v Prahe im vybudoval Jeruzalém, taký útulok. On v podstate, jeho žiaci vybudovali Betlémskú kapli. A Hus tam potom nastúpil toho roku 1402 ako kazateľ. Čiže tam bola tá pôda už trošku skyprená, on naskočil proste na tú vlnu alebo na ten vlak, ktorý sa snažil o nápravu řádu v cirkvi alebo tej morálky proste v cirkvi. Áno, pre mňa sú ešte možno dve veci dôležité. Tá doba, v ktorej Jan Hus žil,
Pani biskupka to povedala. Tá doba, v ktorej žil, bola veľmi rozpoltená. Po tom úžasnom panovníkovi Karolovi IV. Prišiel jeho syn, ktorý bol alkoholikom, ktorý vlastne potom bol odstavený. To je jedna vec. Tá schizma, to vzájomne sa vylučovanie z cirkvi, exkomunikovanie išlo dokonca cez mnohé panovnícke rody. Napríklad samotní Luxemburgovci, ktorí vládli v Čechách. Václav IV. Bol na strane rímskeho pápeža. Luxemburgovci v Luxembursku boli na strane toho avignonského pápeža. Potom bola to doba po veľkej... Ako tá choroba morovej rane. Po tých morových vlnách veľkých, ktoré vlastne vtedy vyplienili skoro 40% obyvateľstva európskeho. Takže to bola doba, ktorá bola cítená ako veľmi negatívna, veľmi úpadková. A boli dve reakcie na túto dobu. Tá jedna reakcia bola skôr tá revolučná, proste postaviť sa proti týmto nehoduhom, ale potom tu bola aj to zvnútornenie, ten obrat dovnútra z tohto sveta, preč, utiekanie sa k zbožnosti, utiekanie sa k tým odpuskom, utiekanie sa k tým rôznym relikviám, potom rôzne tie púte, ktoré ľudia robili. V podstate ten únik, odchod z toho sveta preč do toho náboženského, do toho sakrálneho. To boli tieto dve východiska, ktoré ľudia vtedy hľadali. Takže ja si myslím, že toto bolo, aby sme to pochopili. Ja som čítal ešte jednu zaujímavú vec, aby som dlho nerozprával, to ma veľmi fascinovalo. Keď v tom 1402. Jan Hus prišiel do Prahy, Praha bola vlastne rezidencia českého kráľa a aj rímskeho cisára, ale v podstate Praha bola cirkevným centrom. Si predstavme, Praha mala vtedy, v podstate skládala sa zo štyroch malých miest, Staré mesto, Nové mesto, Hradčany a Malá Strana, a Praha mala 40 000 obyvateľov vtedy. A z tých 40 000 obyvateľov bolo 2 000 duchovných, to znamená biskupov, prelátov, kňazov, reholníkov, reholníčiek. 2 000, to znamená, že koľko to je 2 000 zo 40 000? Ja som mela 4 matematiky. 5%, že? Či koľko? 5%. Tak si to predstavme, prepočítajme si to na Žilinu. Žilina má 100 000, to by sme museli mať koľko tu na duchovných? Radšej nehovorte. No, áno. Takže aby sme si to, že vlastne do čoho Hus prišiel, a keď si k tomu zoberieme, samozrejme nie všetci boli korupční a nie všetci robili všetko možné, ale v podstate to bola tá vlna, hej? To bola v podstate tá bezúznosť tej cirkvi, tá moc tej cirkvi, ktorú vlastne v tej Prahe Hus našiel. Ďalšia otázka je pre mňa. Čo bolo základom tých Husových myšlienok? Aké východiska hľadal vo svojej dobe, alebo kde videl Hus tie východiska z tejto celej situácie? Pani biskupka Jana. No přátelé, skoro bych řekla, to je přísně o dnešku. Jestli se tenkrát na tom koncilu v Kostnici zdálo v rámci řešení schizmatu, že nějaký Hus tam bude úplně stranou, jenom nějaký drobný spor, možná to tenkrát tak vypadalo, ale podívejte se, po 600 letech pořád řeší církev římskokatolická, nakonec i církve nekatolické, ekumena, pořád ty základní věci. Jednak, aby člověk stál, je-li křesťan, tak jak říkal bratr biskup, za tím, co hlásá, aby to i žil. Pro Krista pravda, to nebyla nějaká filozofická disciplína, kterou on intelektuálně ohmatává a zpracovává, ale to byl jeho život sám v následování Krista. Kristus. Kristus, potom písmo svaté, Boží slovo a potom církevní tradice. V tomhletom pořadí to všechno šlo. A jakmile ale samozřejmě člověk nedrží Boží slovo, v tom byl Hus, dneska bychom řekli, velmi silný moralista. Byl. Proto také to v celku církevní potentáty štvalo. Pokud nedržel se Božího slova, pak v podstatě nemohl
neměl by být knězem, nemůže být papežem. A už jsme u otázek pojetí církve, to jste slyšeli před chvilkou, to je pořád stejné téma, že viditelná církev se vůbec nemusí krýt s neviditelnou církví a naopak. A teď se podívejte, před krátkou dobou jste mohli slyšet papeže Františka, co řekl k pobouření kardinálů, že člověk nevěřící může dojít spásy na základě svého života. A teď vemte si jeho postoj k papeži, který není náměstkem Kristovým, ale stojí taky pod normou Krista a ducha Kristova. A jsme dneska u toho, je-li papež hlavou církve, kterou je Kristus a ne papež. A vidíte, jak najednou my se dostáváme k otázkám, které probírají v církvi mých římskokatolických bratří a sester. Pojetí církve, přijímání pod obojí, v době, kdy byl v kostnici, už Jakoubek ze Stříbra nechal přijímat pod obojí, ne jenom výlučně kněze. Podívejte se na to, jestli dneska přijímáme všichni pod obojí, jestli máme společný stůl večeře páně. To jsou všechno věci, které tenkrát on nakousnul. Asi to stejně víte, protože o tom se často mluví. Tomáš Halík o tom v souvislosti s Husem píše, a Paul de Vogt, katolík benediktin, který se asi vůbec Husovi věnoval nejvíc. Paradoxně katolík a benediktin, že Hus nebyl odsouzen v posledku za to, co říkal, ale za to, co mu podsunuli a jinak interpretovali ti, kteří většinou za tím božím slovem moc nestáli. A naopak, když on chtěl vést dialog o tom, co říkal, tak byl umlčen. Já kdybych teď se u toho zastavila, protože musí mluvit taky Juraj. Juraj je muž velmi rozvážného slova, je méně vášnivý než já, nebo se mi tak asi zdá. Ale že byl mužem dialogu. On jel do kostnice možná v trochu naivní představě, že může s mocnými vést dialog. Ono se za 2000 nebo za těch 600 let moc nezměnilo. S mocnými jakýmikoliv vést dialog nelze. On tam jel, když už byl duel, dialog, duel, on tam jel a věděl. Proto zkoušel ten uhlík z krbu, jak by asi mohl dopadnout. A to je to, co my neumíme dodneska, vést dialog s někým, kdo má jiné postoje a jiné názory než já, než katolík, než evangelík, než členové politických stran. Neumíme vést dialog. A já bych se k tomu dialogu, protože my tady vedeme jakože trialog, potom vrátila už v souvislosti s tím, jak jste nás tam dostal s tím Heideggerem. Já musím dávat pozor na to, aby to nebyl monolog, či? Tak, končím. Nech se páči. Musíte skočit do řeči, protože já jsem v tom sama mistr Evropy, tak... Juraj. Tak východiska. Pýtali ste sa na Husové východiska. Mohli by sme hovoriť jednak o tej rovine teologickej. Hej? Čiže určite ho veľmi ovplyvnil John Wycliffe. To bol anglický filozof v Cambridge a na Oxforde teda. A bol to reformátor, ktorý začal písať určité spisy prekračujúce veľmi výrazne hranice katolíckej cirkvi. On kritizoval postavenie pápežské, kritizoval majetkové vzťahy v cirkvi, kritizoval morálku, dovolil si kritizovať aj určité historické súvislosti a Jan Hus ho čítal veľmi rád. Bol to jeho obľúbený autor. Niekedy sa tá reformačná trojikona aj tak maluje. V niektorých evangelických kostoloch máte Wycliffa, Husa a Lutera, že to je vlastne proste taký predvoj ten reformačný. Okrem tohto anglického filozofa Husa značne ovplyvňovala patristika, cirkevní otcovia. Keď by ste čítali jeho betlehemské kázania alebo celkovo jeho homílie, tak on, a vtedy to tak bolo bežné, hej, že ak niečo tvrdí v tej kázni ten kazateľ, tak musí to mať
podložené buď z písma, alebo z cirkevnej tradície. Takže pred každou tým svojím tvrdením, alebo po ňom, dokladá proste nejakého autora a takými obľúbenými autormi Husovými bol Augustín, Gregor Veľký, pápež, Bernard z Clairvaux, Ján Zlatoustý, Chryzostom, Bazil Veľký, Beda ctihodný. To boli jeho najčastejšie citovaní autori. Ale to je tá teologická rovina. Ja by som sa chcel dostať k tie jeho východiska, proste, ktoré ho formovali, ho doviedli k tomu, že Hus sa snažil kresťanstvo proste stiahnuť to, čo Sokrates urobil v antike s filozofiou, že ju stiahol z neba na zem, že nerozprávame len o nejakých abstraktných princípoch, ale je veľmi dôležité, čo tu ja konkrétne na tomto mieste robím, ako žijem, ako myslím a čo hovorím. Tak to urobil Sokrates, samozrejme Platón ako jeho žiak, a to urobil Hus v teológii. Ja si ho za to veľmi vážim, že on dokázal teológiu zniesť z neba na zem. Jeho známy citát, niekedy sa v našich zboroch aj píše na kazateľnice, buď více človekem. To je jeho známa myšlienka, ktorú proste on vnášal do kresťanstva. On chcel tú apoštolskú dobu resuscitovať, oživiť a znovu vytvoriť v cirkvi tú atmosféru a tú klímu, ktorá panovala v kresťanstve v apoštolskej dobe. Všetci sme si bratia a sestry. Nikto není nadradený. Ak je niekto biskup alebo kňaz, klerik, nemôže z toho ťažiť ako proste aristokrat, ktorý sa vyvyšuje a pyšní tým, že on je, ale že on má takéto spoločenské postavenie, ale že je to človek stvorený na Boží obraz, podobu ako aj ten posledný žobrák tam, ktorý sedí a žobre v tom chráme. To bol proste Husov princíp, aby jednoducho ľudská láska, ja tam vidím citát od Abbého Pierra, teraz, kde som ho videl, a tam bolo, že, ak si to pamätám, neviem ho teraz rýchlo nájsť, že ide o to v živote, aby sme sa naučili milovať. Ak ho niekto nájdete. Nad dverami žiť znamená naučiť sa milovať. Abbé Pierre. Toto de facto, o toto jediné proste šlo Husovi, aby tá proste biblická veta Boh je láska a kto žije v lásku, žije v Bohu a Boh v ňom, aby v cirkvi bola dennodenne žitá, aby toto bola základná paradigma. Už skončím, ale chcem povedať to, že vlastne Hus týmto spôsobom de facto proste ako jedna z osobností prekonal ten charakter provincionálny, český a vstúpil na európsku platformu, pretože on vlastne týmto svojim prístupom inšpiroval v mnohých stránkach renesanciu. Mikuláš Kuzánsky, Tomás Mór, Tomás Campanella, Marsilio Ficino. To, aby proste človek so svojím človečenstvom mal plnohodnotný život, tak o to vlastne usiloval Hus. To znamená, že jedným slovom povedané to myslenie má konsekvenciu v konaní v živote. Je to prepojená nádoba. Nie je možné odčleňovať, teologicky sa oháňať písmom a zásluhami, že som kardinál, že som pápež, ale musí byť on, asi sa k tomu ešte dostaneme, ale vyvstal mi ten obraz, on napríklad v jednom, on rád používal metafory, a v jednej takej metafore hovorí proste, že pápež, ako, že Kristus na oslíku a pápež ako si ide na tom svojom vraníku, proste opásanom zlatom, vlečka až po zem sa vlečie a ľudia behajú a klaňajú sa mu a boskávajú mu tie proste Štrmeny po slovensky, jak sa to... Čevice? Strmene, ďakujem. Strmene, konsk, kde si dáva nohu. A samozrejme aj strevice, čiže čižmy, alebo teda topánky. A že kladie tam do protikladu ten obraz, hej. Asi sa ešte k tomu teologicky dostaneme, že... Prísne od dnešku. No, čiže musí to byť v súlade. Aj keď treba povedať, že ten Hus veľmi čerpal z toho Wycliffe, ale zase nejak nepreberal ho nekriticky. Je tam jeden moment, ktorý sa mi ako katolickému spolubratovi, na nižšej úrovni samozrejme,
teď jste o tom slyšel. Přece jste teď o tom slyšel. Žádná nižší, vyšší úroveň. Já jsem s dvoma biskupmi ještě nikdy nerozprával. Co biskupy, ještě biskupkou? A biskupka potom žádný, co mě nesníval. Ne. Jedna vec, ktorá sa mi veľmi páči a ktorá, ja som to oslovil, aj keď som nebol celkom pochopený, tá mystika. A to je to, že... Či bol, či nie? Nie. To je ten fakt, že on veľmi, veľmi vlastne prebral tú tradíciu doterajšiu, čo sa týka Eucharistie. Transubstanciáciu, on v podstate Eucharistii videl vlastne... To je to úžasné, čo druhý Vatikánsky koncil tak veľmi pekne počiarkol, že vlastne tým slávením Eucharistie sa vytvára to telo Kristovo. Bez toho to nejde jednoducho. Takže v tomto som videl troška... Posun od Wyclefa. Takisto aj čo sa týka on napríklad, aj keď videl, ako si tí duchovní, ako žijú mnohí duchovní, ako vlastne ničia tú cirkev, predsa on od tých duchovných ako neustúpil k tej laickej cirkvi, on ale chcel od tých duchovných, aby boli príkladom, aby boli na tom fronte tí prví, hej? Takže to sú také momenty, ktoré sa mi veľmi páčia na Husovi. A ďalšia otázka, aby sme toho Husa trošku ešte vykreslili. Neviem, či to historicky je doložiteľné alebo nie, ale Hus hovorí na začiatku, alebo niekde to povedal o sebe, že on sa vlastne chcel stať kňazom preto, aby bol ctien a vážen. A vážen, presne. Dobré úmysly. Ale potom prišiel vlastne, Nemci hovoria der Ernst, ale som potom prišiel to vážne do toho. A je vidno v tom jeho živote vlastne ten zlom, kedy sa z tohto mladého muža, ktorý išiel za nejakou to duchovnou kariérou, nakoniec stáva ten vnútorne povolaný za pravdu. Boží, áno. Se slovem, nebo s pojmem pravda, jsem velmi opatrná, protože jednak v nás je takové to Pilátovo, co je pravda, potom v mediální době to už vůbec nevíme, co je pravda, protože se plete epistémia, doxa, mínění, vědění. Už nemusíte vědět o ničem, ale média vám řeknou své mínění o něčem, co si vy máte myslet a my to bereme, že to je pravda. To je na hony daleko od toho, když řekneme, že Hus od toho, abych byl ctěn a vážen, je schopen říct za pravdu Boží, jest mi radostně umřít. Když si představíte ten oblouk od těch původních úmyslů chudého synka, Husince, až k tomu, že jde do toho. Já jsem si připravila něco, co chci tady říct, protože pak já to zapomením a až pojedeme domů, tak si budu hovorit v autě, proč jsem toto nepovedala. Pavel Kohout, který si taky prožil, znáte ho všichni, jeho anabázi od nadšeného komunisty až k emigraci. A Pavel Kohout někde velmi přesně vyjádřil ten rozdíl mezi tím, když odvolá Giordano Bruno nebo Galileo Galilei, když odvoláte nějakou vědeckou pravdu z fyziky, můžete, ona se země bude točit dál, ale odvolat duchovní pravdu, tak ji popřete a ona není. A tohle to je o Husovi řečené Pavlem Kohoutem nečekaně přesně. On nemohl pak už jinak. A to je na něm to úžasné, protože je věrohodně důsledný, nebo důsledně věrohodný. A skončím už. On užíval v jedné svém listu, píše, abych udržel svou duši pohromadě. Přátelé, to je slovní spojení, jak opsané ze Sartra nebo z nějaké existencialistické filozofie. Abych udržel svou duši pohromadě, Hus vyjádřil, bože můj, postoje a naše zápasy dneska
moderního člověka, který žije úplně i mimo náboženské struktury, abych udržel svou duši pohromadě, tu vnitřní celistvost a integritu osoby. Protože jakmile popřeme to, co je páteří našeho života, tak se roztrhneme a vybouchneme. Vy to musíte všichni znát, abych to teď odlehčila, ještě můžu? Samozřejmě. Víte, že si bereme toho husa... Odlehčit, jo. Odlehčit. Že si toho husa bereme do úst skoro všichni a každý den? Ale možná až od teďka si to vždycky uvědomíte, až mě to připomnělo to ř těch střevíců. Ř vy sice neříkáte, ale ž ano, č. Když budete vždycky říkat ž, č. Za to vděčíme husovi, že říkáme ž a č. Před chvilkou jste to slyšeli. Tak si to vždycky, bereme si ho do úst dost často. Tak a už jsou ticho. Vy ste hovorili, že tá duchovná pravda, keď sa poprie, tak prestáva byť, nie je. Ale ja si myslím, dokonca aj ten duchovný človek, ktorý tú pravdu poprie, nie je potom už. Ten vedec, keď tú pravdu poprie, ten skúma ďalej a príde nová pravda. Ale tá pravda je s nami tak zrastená, že vlastne tá pravda žije z nás a my žijeme z tej pravdy. Patočka říkal, ne, my máme pravdu. Pravda má nás. Pravda má nás a to je strašné. Jo. Juraj? Mám sa ešte vyjadriť k tomu, kde prišiel ten zlom? Áno, áno. Ja si myslím, že to bol proces. Vieš prečo? Prepač, viete prečo? Kľudne mi môžete tykať. Ja som Juraj. Ja som Jana. Teším. Ja som Jana. By som prstem boskala. Ide mi totiž ide mi... My sme každý... Je to o nás v podstate. A my sme v tej istej situácii. Hej. Kedy zvíťazí vo mne to ego tak veľmi, že som tomu egu schopný obetovať aj seba samého? Alebo kedy si uvedomím, že ja prestanem žiť, keď tú pravdu popriem? To je presne tento zlom. Život je taký kúzelník, že on nám prináša okamihy, ktoré my nevieme, čo bude o minútu, čo bude o hodinu a kedy budeme zrazu postavení do tejto situácie. Vezmite si ten teroristický útok pred pár dňami, ktorý prebehol. Ja som za posledný čas televíziu takmer nevidel, tak teraz neviem, aká africká krajina to bola. Vy mi pomôžte, prosím vás. V Kenii, v Nairobi, myslím. V hlavnom meste, prebehol proste teroristický útok a tam tí teroristi, podľa toho, čo som zachytil, keď tak ma opravte, proste skúmali, kto je moslim, kto není, kto povie, ako sa volá Mohamedová matka, toho pustíme von, kto to nepovie, toho zastrelíme. Niečo v tomto zmysle. Príde životná situácia a tieto prekvapivé situácie z nás robia odrazu hrdinou alebo darebákov. Titanic sa potápa a zrazu my sme si mysleli, že sa pokojne doplavíme do New Yorku a zrazu z ničoho nič máme minútu na to, aby sme sa rozhodli. Tak niektorí muži si tam dali maskované sukne, aby vyzerali ako ženy, keďže iba ženy mohli ísť do člnov a skákali tam do člnov a brali tam miesto deťom a ženám, ktoré mali byť primárne zachránené, keďže tých člnov bolo málo na Titaniku a zachovali sa zbabelo. Kdežto to sláčikové, ten kvarteto, či čo to bolo, kvinteto, hralo dôstojne, aj keď sa loď potápalo a vedeli, že zomrú, tak hrali a proste do poslednej chvíle so cťou a hrdosťou a... Blíž k tobie, Bože môj, nádhernú pieseň, ktorú budeme za chvíľočku na dušičky spievať vo svojich kostoloch. Tak proste myslím si, že každý z nás má v sebe nejaké komnaty, ktoré budú musieť byť otvorené v pravý čas. My nevieme, kedy zrazu príde v živote situácia a ona sa, nemusia to byť takéto extrémy, ona sa deje často. Som úradník, príde niekto, dá mi v obálke 5000 a zrazu je tam ten čas. Mm-hmm. Či, ak som kresťan, poviem ďakujem,
ale vy ste klient ako každý iný, buď vám viem vyhovieť, alebo neviem, ale tá obálka na tom nič nezmení. Alebo si ju šupnem do vrecka. To sú bežné okamihy, ktoré asi zažívame, a ak by som sa mal k Husovi vyjadriť. Myslím si, že to bol proces. Asi on, každý z nás so svojím egom zápasí do poslednej chvíle. Pokiaľ by ste čítali Husove listy z väzenia, ktoré písal z Kostnice, tak on tam stále píše, ako sa na tú smrť pripravuje, ako je už s tým vyrovnaný. A zrazu príde list, ktorý je datovaný proste o pár mesiacov, a tam zase píše, ako to rieši a akú má obavu pred tou smrťou, ktorá ho pravdepodobne čaká. Proste to je tak, hej. Ale ja si na ňom veľmi vážim tú jeho úprimnosť. Tak ako ten citát, ktorý je autentický, skutočne pochádza z jeho pera, tak, ktorý úplne jasne hovorí, prečo? Lebo chcel dobré bydlo, zázemie, a chcel, aby bol ľuďmi oslavovaný. Preto išiel študovať teológiu. A nebojí sa to o sebe povedať. Nebojí sa to dať proste na pranír svoju kožu, tak ako sa nebal potom neskôr v kázaniach a potom proste aj počas toho koncilu, jak bol väznený, dávať svoje srdce na dlaň. A to je hlboké, to je veľmi hlboké. Tá úprimnosť je krásna, a druhá vlastnosť Husova, ktorá je veľmi pozoruhodná a sa mi na ňom páči, bola jeho tá humorná stránka. On bol vtipálek, on ma napríklad vedel, že mu ide už o život, o kejhák, a on píše proste z väzenia v listoch, jak chytili Hus a jak už iš Hus chytili a chtejí oškubati. A podobné hlášky a hoci kde proste na to naráža a robí si tak trochu z toho srandu. Rovnako ako si robil srandu počas kázání a v tých svojich prirovnaniach, ktoré používal, tak častokrát to boli odľahčené humorné metafory. To, čo nám komunisti malovali, taký obraz revolucionára, ktorý bol veľmi prísny. Áno, on bol morálny a mravný, proste z toho nechcel zľaviť, ale na druhej strane bol veľmi humánny a ľudský. On proste nebol to taký ten suchár, ktorý jednoducho berie bič a mláti okolo seba, aby ľudia robili to, čo chce on. Áno. Dve veci chcem počiarknúť z toho, to rozlišovanie pravda, tá Božia pravda. My žijeme v našom svete, kde máme svoje pravdy, máme svoje ekonomické pravdy a svoje pravdy reklamy a pravdy neviem čoho, ale vlastne v každom úseku toho života, pokiaľ sa jedná o mňa, o moje rozhodnutie, je v hre tá Božia pravda vždycky. A ďalšia vec je tá, že toto rozhodnutie je síce proces, akože ja si myslím, že na jednej strane máme tu človeka, mladého človeka, ktorý chce samozrejme nejakú kariéru, chce sa mať lepšie, tam vyšiel z toho Husinca, a až po toho človeka, ktorý vie, že začne si prikladať uhlíky a skúšať, ako to bude páliť, keď za tú pravdu bude musieť položiť život, to sú svety, hej. Ale predsa ono to nikdy nefunguje tak v našom živote, že sa rozhodnem, no dobre, dnes budem gaunerom a zajtra budem vysokomorálnym človekom. Že akoby tam vždycky je nejaký ten zlom, že to je ten moment tej milosti, alebo už neviem, ako by som to nazval, že dnes tú obálku nezoberiem, a to mi dá silu, tomu akoby odrazilo, aby som išiel týmto smerom. Tých zlomov môže byť viac. Môže to byť proste raz zoberie a zase klopítne o týždeň na to ju zoberie. Proste život je taký, a my sme všetci hriešnici, že snažíme sa proste pred Bohom žiť tak, ako vieme, robíme to, čo môžeme. A neviem, kto tu z nás by dal ruku do ohňa za určitú životnú situáciu. Chlapi, že či nikdy v živote by nepodviedli svoju ženu. Úradníci, či by nikdy nezobrali úplatok za žiadnu cenu. Neviem, proste neviem. Ale myslím si, že sa nedá určiť presne u Husa, tak od tohto dňa on už zrazu začal žiť takým veľmi zbožným, svätým životom. Myslím si, že to je proces, tak ako život je taká mozaika. Tak aj ten život je taká mozaika. Skúsme sa troška teraz rozlúčiť s tým začiatkom 15. storočia a pozrieme sa na to, ten odkaz Jána Husa, to, čo sme teraz vykreslili, tie jeho vysoké morálne zásady. Nakoľko tento odkaz, táto tradícia žije v českej spoločnosti, z ktorej on vyšiel.
dnes? To Jana bude rozprávať dlho teraz. Nebudem. A v dobrom slova zmysle, to je tak, podľa mňa to je tvoja téma. Nie. Ja by som prosil o to. Neviem, o čo prosím. Víte co, ja najprv něco prečítam. Brýle, jo. Znáte to. Já vám dám hádanku nejdřív. No, nakonec to ani nenajdu. Tak. Ve Strahovské knihovně byl nápis Mistr Jan Hus z vězení. Běda mě, budu-li mlčet, neboť lépe jest mi umřít, než se nepostavit proti velké špatnosti, jež by mě učinila spoluvinným účastníkem viny a pekla. Teď už bych mohla skončit. Bědali, budu-li mlčet. Bertolt Brecht byl komunista a dvě věci řekl chytré, jinak já ho moc neznám. Stačí, když jeden člověk vstane a řekne ne. A pak taky řekl ještě, že když se ho ptali, co nejradši čte, řekl, budete se smát Bibli. Bertolt Brecht. Nebudu-li, prostě nemůžu mlčet. Vstanu a řeknu ne. Tohle to je obecně platná věc pro každého, kdo má dneska 12-13 a v pubertě najednou začíná rozvažovat, jak se postaví ve světě k tomu, co se mu nelíbí. Teď přichází všechno to, že by páchal revoluce a házel bomby, protože nešťastný z toho vidí věci černobíle, než vyroste a ví, ano, že je třeba nejdřív dialog, ale že taky pak je třeba říct ne a někdy mít odvahu jít i do toho důsledku, ale to, protože to se nám moc nedaří. Ale všichni víme, že když to neuděláme, když do toho nevlítneme, když budeme mlčet, no tak mlčíme a vidíte to, jak to u nás vypadá. V Česku, na Slovensku, obecně po celém světě. Zas to neříkám jako fňukání, abyste si... Ne, já si myslím, že opravdu se máme všichni až moc dobře. Ale takhle bych to řekla sama za sebe. A ta hádanka je v tom, víte, kdy tenhle ten úžasný nápis ve Strahovské knihovně, kdy byl odstraněn, to by se mělo tesat, tak jak vy to máte tady na zdech, dřív to taky psali, memento mori, to je moc pěkný, takhle bychom si měli vymalovávat byty, žádný nějaký ty architektonický nápady. Když si myslíte, že tenhle úžasný nápis, věda mě budu-li mlčet, protože budu spoluviníkem, kdy byl odstraněn ze Strahovské knihovny? Můžete vykřikovat? Prosím? Vy jste to uhád. Ano, ne za komunistů, ne za války, ne. Až po něžné revoluci. Našimi spolubratry ve víře. Já bych se tomu zasmála, kdyby to spíš nebylo, jakoby spíš k pláči. Tak, teď to řekni ty. Tak. No, já jsem myslel, že táto otázka, to bude tvoja parketa, lebo Česká republika, alebo spoločnosť Česká a táto téma, to je, o tomto by Jana vedela hodiny rozprávať. To vás ubezpečujem, hodiny. Ty mi potom vo vlaku budeš rozprávať, že... On jede iným vlakem, přes Olomouc, ja, zjedná no, Ostravu. Ale keby, tak potom najbližšie, ak sa stretneme. Ja si myslím, že tá Husova myšlienka... Ani nemusíme hovoriť o Husovej myšlienke alebo o Husovom odkaze. Môžeme hovoriť o evanjeliu ako takom, o evanjeliovom odkaze, pretože Hus sa snažil tlmočiť v plnej miere to, čo som už hovoril. Tu proste evanjeliovú zvesť, aby bola neprikrášľovaná, nepristrihovaná, aby mohla byť tak slobodne zvestovaná, tak ako je v evanjeliu, tak ako Kristus chodil, voľne rozprával svoje slova a podobenstva a ľudia ho počúvali, pretože to bolo živé slovo, tak to on chcel, aby voľne, slobodne evanjelium plynulo od srdca k srdcu a aby ľudia proste na to boli otvorení, aby to zanechávalo svoje stopy.
Ako žije v slovenskej spoločnosti evanjeliová zvesť? Ako Česko sa berie ako ateistický štát, že, to je na, že vraj je to najateistickejšia krajina v Európe, pretože sa tam hlási ku kresťanstvu veľmi mizivé percento ľudí, veľmi nízke. A po poslednom sčítaní ľudu všetky cirkvi išli o polovicu takmer dolu s počtami. To znamená, nebudem vám tu tie čísla hovoriť, a katolická cirkev je napríklad o milión proste členov, naša cirkev o 40 tisíc, o 45, evanjelická takisto. Ale skúste si nechať, ja neviem, nezamknutý bicykel na Slovensku, keď teda je to taká kresťanská katolická krajina, a skúste ho tam nechať cez noc a skúste ho v Česku, či zmizne tam, alebo či nikde nezmizne, alebo či tam aj tam. Ako povedať o sebe, že sme kresťanská krajina, tým, že si dám čiarku do kolónky kresťan katolík alebo kresťan evanjelik, je jedna vec. Druhá vec je to, čo chcel Hus. Žitá realita dennodenne. Ja si myslím, že úplatky sa rovnako berú tu, ako v Česku. Že ľudia rovnako nadávajú, vulgárne sa vyjadrujú tu, ako v Česku. Podvádzajú svoje manželky tu, ako v Česku. Korupcia prekvitá. Politika je proste téma. Človek sa už bojí zapnúť televízor, keď zisťuje, že tí naši reprezentanti čo vlastne dorábajú. Toto je otázka, že do akej miery tá spoločnosť je ochotná reflektovať, lebo na Slovensku sa veľmi, veľmi zase odvolávame na cyrilometodskú tradíciu a odkaz proste svätých vierozvescov. Tak v Česku tiež je cyrilometodská tradícia živá a dajme tomu v tých protestantských cirkvách zase tá husovská tradícia. Obidve tie tradície sú veľmi hlboké. Smerujú k Hospodinovi, smerujú k tej najhlbšej vznešenosti, akú človek má žiť a môže žiť. Ale tie krajiny proste si žijú aj tak svojim konzumným, komerčným spôsobom života a myslím si, že ten odkaz proste Husov sa vlastne skarikoval, on sa pretransformoval do rôznych ohyzdných podôb, to bol ten komunizmus, oni Husa proste samozrejme ospevovali ako revolucionára, ako prvého komunistu, ktorý pozdvihol korouhvev proste proti Rímu a vôbec to není tak. Samozrejme potom tá lavicová politická scéna zase si Husa nejakým spôsobom tiež pretvára na ten svoj obraz. Liberalizmus si ho pretvára na nejaký svoj obraz. Každý si v ňom vidí to, čo si v ňom chce vidieť a on sa musí chudák v hrobe obracať nad tým všetkým. Myslel som ešte jednu vec, ktorá ma zaujíma, nemyslel som teraz akože ten Husov morálny odkaz do života tých jednotlivcov, ale myslel som na tú skutočnosť, že každá spoločnosť, každé spoločenstvo má v jadre, žije z mýtosu. A nakoľko sme schopní ten mýtos udržať pri živote, lebo ten mýtos potom drží nás pri živote. To bola tá otázka, nakoľko tento mýtos je živý, živený v českej spoločnosti. Tomáš Halík napsal v jedné úvaze už dávno tomu již, Hus odmýtizován, říkám to teď česky nebo slovensky, Hus, mýtus. Teď záleží, jak ten pojem mýtus bereme, protože prazákladní mýty o člověku, o Bohu, o tom, co nás přesahuje, ty jsou pravdivější ano. Než cokoliv, co my... Tak jste to vymyslel. Mýtus jako prvé stretnutí so skutečností, s pravdou. No tak to jsme zase zpátky u Husa, protože věděl, že tohle to je věc, řečeno s Holanem, abych to dala do klipu, že bez ryzí transcendentály se žádná stavba nepostaví. Tak. Jsme neschopni toho mýtu udržať ho, žiť ho v dnešnej spoločnosti? Preto nemáme ani spoločnosť, preto sa už ani na západe nehovorí o spoločnosti? To už teď tahnete do takového rozložitého moře sociologie, filozofie. Dobré, ale víte co? Já bych zůstala takhle v malých poměrech. Třeba právě tohleto setkání je tou kapkou v tom velkém moři, kde
si to připomínáme a vracíme se do historie a do dějin, protože v dnešní době neulpíte. Všechno akceleruje rychle, není čas spočinout, zamyslet se, reflektovat. Co? Reflektovat minulost. Na ní reflektovat svůj vlastní osobní život. Ráno kouknete do zrcadla a vyčistíte si zuby a jdete, kdo chodí do kostela třeba ke zpovědi, kdo sám je schopen kontemplace. Jurajko chodí do lesa, já už jsem dneska schopná i v metru. Kontemplovat. Jo, soustředit se, stišit a nebýt. Mm-hmm. No teď to vypadá, teď fakt jsem to řekla z píchy, zapomeňte to. Ne, víte, co mám na mysli, že i tahle ta drobná setkání pomáhají, aby mladí lidé, kteří v mé generaci jsme věděli, že hus odstranil z přešky. Generace dnešních dětí tu hus vůbec nezajímá a je o to, aby vy jste doma, když máte děti a vnuky, o tom hovořili, abyste vůbec s dětmi a s mladými lidmi mluvili o mýtu, o pravdě, o pravdivosti. Když se podívejte, jak se to táhne dějinami od Husa, Masaryk už tam dal jenom pravda vítězí na tu vlajku, i když tam správně má být pravda páně vítězí. Tak ono se spíš dá, že pravda pánů vítězí, protože kolik jich je, každý má. A Havel se k tomu vrací a říká pravda a láska, jako kdyby cítil, že v té pravdě to je málo vyjádřené, i když v pravdě Boží je ta láska v tom tajemství zakomponovaná. Já když jezdím vlakem, tak s úděsem sleduju, a teď zas nefňukám, protože ne, jak mladí lidé vlezou do vlaku, mají tady sluchátka a tady mají jakýsi ten tablet, a já tam jediná sedím s knihou, uši otevřené, oči taky, a teď, když přistoupí někdo starší generace, tak se na mě okamžitě vrhne, protože najednou může s někým hovořit. Kdyby blbostí, kdy, jestli to má zpoždění, nebo odkud jsme. Ti mladí lidé se ucpávají vůči světu, jednak to, že ohluchnou, to už o tom píše teď nedávno Cyril Hešl, že ohluchnou, ale o to nejde. Teď jde o to, že odmítají jakoby přijímat i ten hnusný svět, kdy musíte jít po náměstí a slyšíte všelicos. Ne, vy se odříznete od světa, protože si dáte tady uši a tady na tom tabletu si vyhledáváte, co vy myslíte, že je důležité. A už jsme od toho, že pak mínění o něčem je a je z toho chaos a Babylon a proto si myslím, že taková malá setkání, jen houšť. Já bych ve velkých nějakých stadionech nedoufala. Ďakujem. Prejdeme ešte k dvom otázkam pred prestávkou, lebo už debatujeme hodinu. K dvom otázkam. Nositeľkou husovej tradície, nehovorím husické, ale husovej tradície, je Cirkev Československá husická. Doufejme. Áno. Tá cirkev pôvodne Československá bola založená v roku 1920 Karlom Farským, ktorý bol vlastne potom prvý patriarcha cirkvi a niektorými vlastne katolickými teológmi, ktorí sa od katolíckej cirkvi odčlenili. Modernistickými, áno. Mňa vždy zaujímalo, nakoľko bolo smerodajné aj to snaženie Masarykovo vytvoriť nejakú národnú cirkev, ako boli iné, napríklad pravoslavné národné cirkvi a ten odchod od Ríma. A nakoľko tam skutočne hrala tú dôležitú centrálnu úlohu tá husová myšlienka, tá husová tradícia. Ja mám odpovedať, nechceš k tomu? Nie. Nakoľko hrala? Myslím si, že tá snaha ako takto. Tá spoločenská klíma, to, že zanikla monarchia a vznikol útvar Československo, nový štát, otvorilo cestu k tomu, aby naša cirkev, tí katolícky modernistickí kňazi, ktorí mali snahu zreformovať
vtedajšiu katolickú cirkev, aby mohli vlastne vytvoriť tento nový výhonok na kmeni proste kresťanskej tradície. To k tomu zásadným spôsobom dopomohlo. V monarchii si to nedokážem predstaviť, takúto aktivitu. A myslím si, že bola tam veľká snaha o duchovné obrodenie, o to, aby tam boli proste aj duše veľmi hlboko spirituálne, ktoré potom, to sa dajme tomu, málo vie, že z tej našej československej cirkvi sa znovu obnovilo pravoslávie potom v Československu, pretože Matej Pavlík neskôr v pravoslávnej cirkvi ako biskup Gorazd, bol aj svetorečený, tak on bol zo začiatku našim kňazom, dokonca potom aj biskupom, lebo už bol v Srbsku vysvetený a v roku 1924 potom po nezhodách s tým liberálnym prúdom alebo krídlom farského proste sa odčlenil a obnovil pravoslávnu cirkev. A myslím si, že tá snaha, to vnútorné, tá iskra, to vanutie Ducha Svätého tam bolo. Keby som v to neveril, tak by som v tej cirkvi nemohol žiť a pôsobiť. To, že okolo toho boli aj určité politické balasty a nánosy, je určitým sprievodným javom, ktorý môžeme sledovať v podstate v každej jednej cirkvi až po cisára Konštantína a jeho milánsky edikt do roku 313 a to, čo bolo predtým a čo sa začalo diať potom, keď sa kresťanstvo zinstitucionalizovalo a keď začal byť kresťan určitý človek, ktorý nie že netrpí pod cisárskou nadvládou, ale istým spôsobom profituje z toho, pretože to sa veľmi rýchlo preklopilo. Mm-hmm. Kresťania sa dávali do tých administratívnych funkcií. Tak ten masový náraz, to, čo tá politika, ktorá sa okolo toho celá rozbehla, proste to je takým zrkadlom toho, čo sa potom, dajme tomu, pri tých ostatných určitých štiepeniach cirkvi a takisto rozchod východu a západu. Samozrejme v 11. storočí 1054. To malo svoju genézu, až to vyústilo do tohto, ale tie vzájomné spory, ktoré boli medzi Rímom a Konštantinopolom a tie proste vzájomné teologické neporozumenia mali aj politickú rovinu. Vždy to tak bolo. No, tak neviem ti to percentuálne vyjadriť. A ty si už dneska tie percentá triafal. Proste neviem to povedať, že myslím si, že to bola zmes. Myslím si, že to vanutie ducha tam bolo a budúcnosť ukáže, tak ako hovoril ten múdry Gamaliel, ten rabín, proste keď chceli kresťanov, židia nejakým spôsobom prenasledovať a potierať, tak on im hovorí, bratia, poďte sem, sadnite si v kľude, kašlite na to. Ak je to z Boha, tak to vydrží a prežije, my to nejakým spôsobom neodstránime. Ak to z Boha nie je, tak sa to rozsype samé od seba. Ja bych tomu ešte dodala. V praxi, v tom běžném životě, to znamenalo to, co asi mnozí z vás moc dobře znáte, že byly opět bohoslužby ve srozumitelném jazyce. Když se připomíná Cyril a Metod, tak už se zapomíná říct, že ono to trvalo jenom krátkou dobu. A pak byly bohoslužby v římskokatolické církvi v jakém jazyce? Já ještě umím skoro latinskou mši, protože já jsem vyrůstala v římskokatolické církvi. Bohoslužby v češtině, čelem klidu, posílení přijímání pod obojí a posílení, řekněme, laického hlasu. Když bych teď pyšně udělala oblouk do druhého vatikánského koncilu, tak se tam přece o těchto věcech mluvilo, takže bych teď ještě jednou s pýchou mohla říct, že tak, jako bychom i při všech slabostech, co sebou církev nesla, že jsme jakoby i předběhli. Anticipovali. Tak druhý vatikánský koncil. Ano, samozřejmě. V některých věcech. Áno, samozrejme, ja si myslím, že keď troška pozeráme na dejiny na začiatku každej cirkvi, každej kresťanskej cirkvi stojí veľa politiky. A samozrejme, že tá Božia vec sa musí cez to nejakým spôsobom prehrísť a začať žiariť a premôcť to.
A to bude, ja si myslím, že bude vždy tá tendencia tej moci tú špirituálnu silu toho vyznania, priznania sa ku Kristovi kanalizovať. Somu sa asi nikdy nevyhneme. To bolo nakoniec aj u Husa. Hej. Ak je to Božie dielo, tak to vydrží, ak to je dielo ľudské, tak to nevydrží. A teraz, keď si to povedal, mám pred očami tie čísla vašej cirkvi, u nás to nie je iné percentuálne. V 1950 mala vaše spoločenstvo skoro milión členov. Pri tom sčítaní ľudu 2001 okolo 90 000 a teraz 39 000. S tým sa človek musí, a hlavne pastier takéhoto stáda, akým ste vy, sa musí nejakým spôsobom vyrovnať a hľadať nejaké vnútorné odpovede v sebe. Mne to neleká, ta čísla. Z jednoho prostého důvodu. Církev obecně prožívá jakoby takový přerod, zlomový čas, kdy už nebude vázaná víra a ostatně nikdy nebyla na matrikový záznam a na to, že chodím do kostela. Je teď přece víra, není víra v něco, ale důvěra někomu, že je to vnitřní nepřenosná osobní zkušenost, jak to říkají všechny teologické učebnice. Tudíž jenom prostě teď si na to budeme muset zvyknout, že se budeme třeba zase scházet po domích, lámat chléb a mít se rádi. To zní tak, jak z archaických dob, ale o tom jsou skutky apoštolské. Takže já se nějakých čísel, no, to bych se musela bát i toho, že nás je 10 milionů, v roce 50 bude polovina z toho samý důchodci a jak to skončí. Všude je zem páně a naštěstí, přátelé, všechno je, nebo téměř nic není naštěstí v rukou našich a v rukou politiků už vůbec ne. Ďakujem. Juraj? Ja to vnímam obdobně jako čísla. Samozřejmě někdo by mohl sociologicky z toho odvodit, že čiže v roku 50 milion, v roku 2012 39 000, v roce 24 nula například. Nie je to tak. Ja si myslím, že cirkev je živý organizmus a živý organizmus je nevyspytateľný. To je proste vec, ktorá sa vyvíja, ktorá je v procese a hoci tie čísla ešte klesnú, tak jednoducho nemám s tým problém. K nám chodia do zboru aj niektorí katolíci, niektorí agnostici, niektorí proste pravoverní husiti a niektorí proste náhodou kolem doucí. A my tvoríme spoločenstvo, ktoré proste teraz tu v tejto chvíli sa modlí k Bohu, vyznáva Hospodina a teší sa a má sa rado navzájom. A to je moja idea cirkvi, aby človek, ktorý, viete, môže ísť po ulici človek, ktorý predvčerom niekoho zabil. Ide okolo, počuje, spieva sa tam, ide tam, sadne si, potrebuje si utriediť myšlienky, potrebuje, trápi ho to, svedomie ho žerie, potrebuje sa pomodliť a chce tam spočinúť. Hus hovoril, že, a tomu napríklad vytýkali, že cirkev je congregatio fidelium, spoločenstvo veriacich, zahrňujúcich všetkých ľudí, ktorí proste chcú, ktorí idú za Kristom. A jemu to vytýkali, že tam zahrňa aj žobrákov, že tam zahrňa proste ľudí, ktorí sú, my už dneska nehovoríme o kastách, ale ten stredovek bol skutočne hierarchizovaný a smejeme sa na Indoch, že majú doteraz kasty. A proste, že tam zahrňal aj ľudí, ktorí boli ten úplný odpad. To, čo sú dneska feťáci, bezdomovci, narkomani, potulujúci sa, bezprizorné živly po uliciach. Ale my sme tu od toho, aby sme v láske Kristovej zhromažďovali a spolu vytvárali jednotu s každým, kto chce prísť a byť účastný na bohoslužbe, na oslave Boha. Čiže čísla, mohol by som uviesť príklad, moje veriace v domove dôchodcov v Hodoníne,
vôbec nevyplnili tú kolónku. Keď som sa ich pýtal prečo, že som im vysvetloval, že keď tam potom bude tá kolónka, proste náboženské vyznání, tak tam nenapíšte jenom Církev husická nebo Církev československá. Naša církev sa v tom 20. roku volala Církev československá. Niektorí tie staré tetušky to tak majú zafixované Církev československá. Hovorím, musíte napísať oficiálny názov. Církev československá husická. Iba tak sa to započíta. O tom sme sa stretli, pýtam sa ich, tak čo, že napísali ste tam. Ne, my sme to tam vôbec, ako sa to nevyplňovalo, ja, že jak to. No, jak tady byli tí pani, tá pani z toho, s těma papírama a prišla k tomu a říká, náboženské vyznání to není povinné, to môžeme preskočiť. Tak sa to preskočilo a šlo sa dál. Mi sa páči. Abych neskákala do řeči. Dvě věci, zase abych to odlehčila, ale jenom zdánlivě. Církev přece není jako Kyriake, jako zbor páně, není odkázaná na budovy a na kostel. Kristus pán nás naštval mnohokrát a skoro vždycky. Nedává za vzor učedníky, ale samařany, ženské dokonce. Ale Kristus říká, ve třech dnech ho zbourám. Zatímco my to furt cpeme do těch zdí. A tak si pamatuju na hezký obrázek, jak babička jde do kostela, bouchá na dveře, kostel zamknutý a najednou si babka všimne, že je tam cedula a tam je napsáno jsem venku, Ježíš. No, to byl takový smích přes slzy. Ináč tomu Jahovemu sa tiež nechceli z toho stanu do toho chrámu. Ten má tiež problémy troška s Ináč musím povedať, že tie klesajúce čísla vám trošku ticho závidím. Lebo, my už víme, lebo, na čem sme. Áno, to říkal Daniel Herman. Daniel Herman nám to závidel. A to je moja skúsenosť tiež ako kňaza. Moja skúsenosť, dnes bol kostol úplne naplnený, lebo sme mali Erntedankfest, ako poďakovať za úrodu. Všetky deti a všetko bolo v kostole, každý. No, obyčajnú nedelu je tam to spoločenstvo, ktoré tam chodí každú nedelu a tá bohoslužba je oveľa krajšia a oveľa úprimnejšia a človek z toho načerpá viac, ako keď je pred tým malým štadiónom tam. Hej. Takže to je skutočne, myslím, že to je naša budúcnosť všetkých cirkví a to je to krásne. Ešte ak to môžem doplniť, ja si myslím, že napríklad Slovensko je tradične katolícke číslami, ale Slováci sa boja. Ja som sám Slovák, tak to neberte v zlom, že kritizujem proste ako Slovákov. To mierim do vlastných radov. My sa bojíme. My sa bojíme proste dať tam, že bez vyznania, pretože naši rodičia sú katolíci a oni to od nás očakávajú. V Česku je ten individualizmus väčší, tam sa neboja a preto to reálne odzrkadluje ten daný stav. Ale ja si myslím, že ten stav je veľmi podobný aj tu, možno trošku viac, vyšší počet proste ľudí, ale ten konzumný štýl života a všetko s tým súvisiace a vôbec sa proste morálka úplne svojská, sekulárna, je veľmi... Zdravíme. Skoro hlasy spúry. Mocnosti sa ozývajú. Tak, dúfam, že nie pekelné. Tak myslím si, že ten stav proste je obdobný, len je tu obava skutočne. Ten folklór je väčší než tá konkrétna religiozita. Áno, presne. Dnes na tom Erntedankfeste boli všetky ženy, mali ten dirndl v Rakúsku, to je takéto sedliacké oblečenie, áno. Som potom povedal, že som nevedel, že u nás máme toľko rolničiek. Nie? Takže to je presne aj s tým kresťanstvom. Posledná otázka pred prestávkou. Pýtam sa dvoch biskupov husickej cirkvi, v čom ma ovplyvnila osobnosť Jana Husa v mojom osobnom živote. Biskupka Jana. V tej důslednosti osobního sebenasazení. Nevím, jestli bych toho byla schopna. Teda já nic... Jo, ještě bych... Jurajko. Já nevycházím z úžasu. Poslouchejte, já jsem
když mě zvolili biskupkou, to byl takový rachot veliký pro tu střední a východní postkomunistickou Evropu a pro mě taky. Ale poprvé a naposled jsem se účastnila bohoslužeb v Betlémské kapli, protože my míváme velikou pouť na Husa u mě na malé dědině to městečko, vedle Ostravy na Slezsku, obrovskou pouť jak na Hostýně. Je to taková rarita v naší církvi a já jsem si tu obec ponechala i k tomu biskupskému úřadu. Poprosila jsem je, že to nějak zvládnu. A co jsem to teď pro Boha chtěla říct? Prosím? Tak, a tenkrát výjimku, to bylo první rok, a oni mě nechali kázat. Nejdřív se lekali, protože tam měl přijet pan prezident Klaus, potom mě nechali kázat u Paroubka a vždycky z toho byly nějaké ostudy. Ale takové jako v dobrém, protože tak já zase jsem v celku slušná, když si to můžu připravit a kultivovaně to říct. Ale Klaus tam naštěstí nepřišel, ale pro mě to byl zážitek neuvěřitelný, protože milé moje sestry a bratři, Juraj, já jsem šla po těch schůdkách na tu kazatelnu, co ji vidíte všude na těch obrazech, jak Hus, a já jsem si tam uvědomila, že po těch schůdkách na tu kazatelnu vždycky celá staletí chodili babi jenom s kyblem a s hadrem. A já, přátelé, jsem tam šla kázat slovo Boží. Přiznám se vám, že my faráři jsme v celku takový otrlí, že nás z toho tak moc nedojme někdy, ale jo, proto jsem tak potom už radši nešla. Tam opravdu poprvní a naposled šla žena kázat Boží slovo. Tak to je v souvislosti s tím, co mě. Děkujem. No, ja už som bol veľmi prekvapený, že ty proste, ako som si myslel, že pri tejto besede sa občas dostanem k slovu, že proste a teraz zrazu také jednovetné odpovede, tak som úplne až zostal zaskočený. Protože ste by to pak zase předhazovali. Ne. Tak, dobrý. Je to tá stará dobrá Jana, ako ju poznám, rozvinula to. No, nie vekom stará, ako jo, v zmysle... Aby mohol byť môj syn. V zmysle priateľskom. Že? Mne na Husovi imponuje to, že on, dajme tomu na rozdiel od tých ostatných reformátorov, ktorí prišli po ňom, Luther, Calvin a tak, on sa zastával aj kacírov. On sám bol kacír a sám sa zastával kacírov, heretikov, kdežto Luther bol za to, aby boli prenasledovaní, Calvin priamo dal mnohých aj popraviť. A proste u Husa ten jeho ľudský rozmer, tá jeho tolerancia mi je veľmi blízka. On skutočne predbehol proste 6 storočí do novoveku a on napríklad napísal krásny roztomilý spis o nutnosti číst kacírske knihy. Nádherné dielko, je to maličké a to napísal vtedy, keď Alexander V. vydal bulu proti Wyclifovi a Wyclifizmu, aby proste tie spisy boli pálené, tak on ako reakciu na túto bulu napísal tento malý spisok o nutnosti číst kacírske knihy. Počujete dobre, o nutnosť. A odôvodňuje to tam preto, že je to nutné, aby človek... Ak chce si k niečomu zaujať stanovisko, tak s tým musí byť oboznámený. Čiže nie je žiadna charta, podpíšte antichartu, ale chartu vám prečítať nedáme. Ale dáme vám do rúk, prečítajte si to, urobte si svoj vlastný názor a ak budete súhlasiť s tým, tak to nepodpíšete, tú opozičnú, proste opozičné stanovisko. Ak nebudete súhlasiť, môžete podpísať. Toto je veľká hodnota. Sloboda svojho svedomia pred Bohom. Za tú on zomrel a to si nesmierne vážim. On tam v tom spisku ešte vystupuje celkovo proti páleniu kníh, hovorí, že to je barbarstvo, že to je prežitok, že proste jednoducho páliť akékoľvek knihy je barbarské. A to je opäť krásna vec. Opäť tá taká proste veľkorysosť a tolerancia
nadhľad až kdesi proste veľmi ďaleko. To, čo Jan 23. potom, keď pripravoval druhý Vatikánsky koncil, povedal, nebudeme a priorne žiadny názor odsudzovať, príďme, zíďme sa a uvidíme, čo z toho vznikne. Taká tá názorová platforma, že žiadny názor nemôže byť vyčlenený a vyhodený hneď dopredu, ale musíme nad ním premýšľať. Tak to je jedna vec. A druhá, to je to, u Husa proste jednoducho jeho hlas svedomia pred Bohom bol nad všetkým. To, čo on si mal zodpovedať pred Bohom, to bolo pre ňoho to najpodstatnejšie. A myslím si, že poznáte taký príbeh, trošku sa viaže k Husovi, on sa naozaj nestal. Že keď ho už horel na tej hranici, tak tam prišla jedna taká stará babička, zobrala polienko a ešte priložila na oheň. A Hus mal údajne povedať sancta simplicitate, svetá prostota. Je to tradícia, nestalo sa to tak, ale tento mýtus má v sebe veľmi veľkú hĺbku. On si povzdychol, tak ako Kristus na kríži, Otče, odpustím, lebo oni nevedia, čo činia. Rovnako vlastne Hus si povzdychol, svetá prostota. Tá babička bola zneužitá, nevie, kto som. V živote sa so mnou nerozprávala, ale niekto jej povedal, že toto je zlý kacír, tak ona, aby urobila dobro, zobrala polienko a prišla priložiť na oheň, aby ten kacír dostal poriadne proste za uši, aby pravde bolo zadosť učinené. Viete, toto je hodnota, ktorá keď by v hitlerovskom Nemecku, keď by ľudia si udržiavali svoju individualitu pred Bohom, tak by nedošlo k tomu, že ty budeš otáčať kohútiky, ty budeš ľudí nakladať do vagónov, ty ich prevezieš na dané miesto, ty ich tam vytetuješ im číselko a ty proste potom pustíš ten plyn. Oni sa cítili, tí ľudia, nevinní. Ja som ich iba dal do vagónov, hovoril jeden. Druhý hovoril, ja som im iba čísla tetoval, ja som nič zle neurobil. Tretí hovoril, ja som iba otočil kohútikom, nič zle som neurobil. Každý jeden z tých článkov mal svoj podiel viny na tom, čo sa stalo. Každý jeden. A Hus, proste, jeho svedomie mu hovorilo, že nie, tak on povedal nie. To je obrovská hodnota, ktorú pre mňa osobne si proste veľmi cením, byť pred Bohom plne zodpovedný za to, čo myslím, konám a robím. Pretože nemôžem proste si hľadať akékoľvek alibistické nejaké masové odôvodnenia. Všetci sme šli, šiel dáv, rozbijali sme výklady, iba som sa pridal. Hus by tam zostal stáť, 1000 ľudí by šlo ako rieka a on by zostal stáť a nepohol by sa z miesta. To je hodnota. A to je hodnota do dneška, protože si všimnete. Dejte to do Štrasburku. Politikové, od prezidenta až dolů, všichni členové parlamentu slibují, že budou hlasovat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A pak se sejdou v kuloárech a docela bezostyšně, já myslím, že ti vaši, jak ti naši, jak je to jinde, radši se neptám, se domluví v parlamentním klubu a mají společné svědomí a společné vědomí. Já bych to dala do Štrasburku někdy. Myslím, že pan Žaloudek, jestli tam sedí, tak by s tím aj souhlasil. A tady vidíte, jak nesedí. Svědomí, tady, jak tohle to v ten Hus je vypsat jim to do těch parlamentních kuloárů. Proto není nikdo za nic odpovědný a proto to všecko vypadá, jako to vypadá. Radši už skončíme, protože bych potom mohli jít ještě od politiků do kuloárů církevních. To možno prídeme v diskusii. Áno. Možno. Veľmi pekne ďakujem našim hosťom. Ešte skôr, ako bude prestávka, vás chcem o tom informovať, že sú od Juraja Donovala niektoré knihy tam, ktoré si môžete kúpiť. Nech sa páči, máme 10-15 minút prestávku. Koľko? 15 minút prestávku a potom budeme pokračovať v diskusii. Sa páči otázky. Otázku a na koho? No to je jak ve škole.
Jednak, že sedí všichni vzadu, jako kdyby potřebovali opisovat. Raz, dva, počet. Já jsem chtěl... Chcel jsem být druhý, nechcel jsem být prvý. S tou otázkou. Můžem se... Víte, co mě to dost rozpiluje, můžete to dát trochu... Paparazzi. No, ja by som mal na vás aj 20 otázok, ale začneme tak postupne, že vy ste hovorili o tom, že dajme tomu, začneme s tými klesajúcimi počtami, hej, že vám klesá počet ľudí v tých cirkvách. No a vlastne nie je to odpoveď na to, že tá vaša ideológia, ktorú máte, to tá viera, hej, že vlastne je nesprávna. Nie je to vlastne len odpoveď na to, že tí ľudia sa v nej nenachádzajú, ako nevidia v nej tú pravdu. A sa chcem opýtať, že či vlastne to náboženstvo, ktoré tu bolo pred kresťanstvom a ktoré bolo násilne vytlačené tým kresťanstvom, vieme, že Cyril v prvom bode zákonníku pre súdny zákonník ľuďom hneď v prvom bode zakázal rodné duchovnú pôvodnú vieru a každý, kto by zakázal tie obrady, každý, kto by ich vykonával, tak bol by predaný do otroctva, jeho majetok by bol zhabaný a ten majetok pripadol a bol rozdaný chudobným. Že vlastne teraz vy hovoríte o klesajúcich počtoch, ale v podstate toto nové duchovno, pôvodné rodné duchovno má vstúpajúcu tendenciu. Hej, čiže či nie vlastne tá pôvodná viera, ktorá bola kedysi, ktorá bola vytlačená, ktorá teraz má ten stúpajúci trend. Ktorú máte na mysli? Pôvodné rodné duchovno. Boha předkřesťanské pohanství? Nebo... Mm-hmm. Ano. Protože já vám teď nerozumím. Jakože... No dobrý, tak to nějak to blíž přiblížte. Vy si myslíte, že teď to pohanství jako že vlastně, počet stoupá? No ano, v podstatě ano. No, vidím, v podstatě ano, je to tak. No. A... No já se obávám, že mnohem rychleji stoupá třeba islamizace světa. A teď to neříkám s žádným znamenkem. Jo, pardon, ale tak já... No, v podstate Jan Hus bol odpoveďou, bol reformátorom tej katolíckej cirkvi. Hej. Vlastne teraz to vyzerá tak, že návrat k tej pôvodnej viere, k tej predkresťanskej, je vlastne ako keby reformáciou, odpoveďou ľudí na nesprávny smer toho kresťanstva, ktoré je teraz. Hej. Čiže ako vnímate... Čiže tá ja otázka... Rozumiem. No, ako to vnímate, toto celé? Môžem prvý? Musíš prvý. S radosťou. No, Mira Švického dobre poznám aj ja. Ste asi zo spoločenstva, alebo tak proste filozofia predkresťanskej, staroslovenskej viery. Pozrite, kresťanstvo neklesá ako také. Hej. Kresťanstvo, dajme tomu, v našom regióne klesá, v Brazílii stúpa, v iných kútoch sveta stúpa. Vôbec sa nebojím toho, že by, ja si myslím, že ďaleko viacej napríklad než táto pôvodná viera, o mnoho rapidnejšie, rýchlejšie stúpajú rôzne iné frakcie alebo proste náboženské hnutia. Je to v poriadku. Ja na tom ako nevidím nič zlé. Ja nie som stúpenec nejakých radikálnych a už vôbec nie represí voči ľuďom. My sme s Mirom priatelia. Proste je to človek, ktorý potrebuje prírodu k tomu, aby vyjadril svoje cítenie. Ja tiež potrebujem prírodu k tomu, aby som vyjadril svoje cítenie. Ono je to trošku niekedy taký ako ohľad ľudí zvonka, ktorí sú mimo cirkev, si myslia, že to je taký nejaký monolit. Že tá cirkev sú ľudia, ktorí proste všetci rovnako do detailov zmýšľajú, všetci rovnako do detailov uvažujú a všetci majú do detailov rovnaké názory. To tak vôbec nie je. Keď si vezmete kresťanské spektrum, tak tam nájdete proste cirkvi od letničných charizmatických obnov
cez tradičné kresťanské cirkvi až po proste. Je to strašne široké spektrum. Už vôbec položiť otázku, že vy ste teda povedali, že cirkev Československá, no nie len tá, aj ostatné, v Česku proste ubúdajú. To nevyjadruje vôbec tú kozmopolitnú alebo svetovú realitu. To je proste úplne inak. Niekde sa tie váhy trošku posunú dole. Mňa zaujalo to, že či si nemyslíme, že tá naša ideológia, ako ste ju pomenoval, je zlá. Keby som si to myslel, tak tu nesedím. Pre mňa je Kristus alfa a omega, ale to vôbec nepodmieňuje to, že človek ako vy v mojej mozaike proste nemá svoje miesto. V mojom živote ja sa s vami úplne bez problémov rád porozprávam aj o staroslovenskej viere a o tom proste, o tých veciach, na ktoré sa pýtate úplne bez problémov. Tak ako si s Mirom sadnem k ohňu a môžeme si zahrať a zaspievať a preskakovať tú vatru a vnímať proste, môžeme spolu meditovať. On to bude to tá živá, ktorú on nazýva všeduch, ako on nazýva Boha. Bude to proste jeho ponímanie spirituality moje, bude terminologicky inak vyjadrované. Ale proste to je trošku taká ako neberte to vzlom, ale proste obmedzená predstava alebo veľmi ohraničená, že tak proste kresťanstvo je nejaký prežitok jej danečku. To je... Čítal ste niečo od Jana z Kríža? Nie. No to budete koukat, to by ste škoda. Měl. To je škoda. Vy přeskakujete něco a Eckharta, tam vracíte. Majstra Eckharta. To je... Prečítajte si niečo od mystikov kresťanských, prečítajte si apoftegmaty, to sú výroky púštnych otcov a uvidíte možno veci, ktoré doteraz vám unikali. Ja si myslím, že... To budete koukat, že ste nic nového nevymysleli. Ja bych to jenom přitvrdila k tomu, ještě, nebo vyostřila. Víte co? Ja som sa narodila ako křesťan, dokonce ako římský katolík, taky jsem to přežila. A jako křesťan se snažím se s odřenýma ušima obstát. Ale vím, že jsem se docela dobře mohla narodit jako hinduistická holčička a nemyslím si, že by mě pán Bůh měl méně rád. Jeden z nejušlechtilejších lidí, s kterým jsem měla díky té funkci a těm sukním, které byly takové jako raritou, možnost se párkrát setkat s Dalajlámou. Dokonce jsme se jednou hádali o vztahu náboženství a politiky a dole nad tím pódiem nás poslouchala i nějaký Bill Clinton nebo kdo. Je to jeden z nejduchovnějších lidí, jaké znám, Dalajláma. Tam ho máte někde... A tu je citát proti těm. Tady, nevidím. Strčí do kapsy polovinu církevních potentátů napříč církevním spektrem. Sebe bych to úplně vynechala. Já bych to neprožívala. Já naopak se lekám, že dneska přibývá nejvíc lidím, kterým je příroda naprosto šuma fuk. To je jenom v té souvislosti. Já si myslím, já jsem chtěl tomu ještě podat, jste hovorili křesťanstvo... kresťanstvo prekonalo tieto náboženstva alebo ich vytlačilo tieto náboženstva. Už len ten pojem presne kresťanstvo, čo to je? Je to tá sociálna angažovanosť matky Terezie a všetkých tých miliónov kresťanov a miliard, ktoré sa angažujú každodenne. Je to kresťanská teológia, filozofia, je to kresťanská mystika. Je to povýšenosť niektorých cirkevných hodnostárov, je to boj o moc, o peniaze. To všetko je v tomto veľkom koši, ktoré nazývame kresťanstvo. A ja som o tom presvedčený, že kresťanstvo v Európe obstalo práve preto, lebo jednoducho bolo ako jedine schopné sa zosobášiť s gréckou filozofiou. A ja si myslím, že nie je možné žiadne náboženstvo odstraniť. Náboženstvo nie je možné zatlačenie odstraniť, náboženstvo sa dá len prekonať nejakým vyšším chápaním pravdy. Alebo hlbším chápaním pravdy. A kresťanstvo už 200 rokov čelí, jak sa to volá? Čelí tolika viac, čomu čelíme, že neviem. Aufklärung, osvícenectví.
osvietenectvu. Neviem, ktoré z tých prírodných náboženstiev alebo z tých pôvodných náboženstiev by bolo mohlo čeliť tým, tomu osvieteneckému situ, cez ktoré sme boli preosiatí. Hej? Takže ja si myslím, že treba to troška brať aj nielen z toho pohľadu hľadanie niečoho nového. V podstate, lebo každý nový spôsob viery si bude musieť položiť otázky, ktoré nám kladie naša každodenná ľudská skutočnosť. A vlastne táto skutočnosť preverí, či určitý názor alebo viera jednoducho prežije alebo neprežije. O to ide. Inak, ak môžem, už som nechcel nič povedať, ale mne napríklad osobne je jedno, ako kresťania, že by proste zrazu ľudia sa prestali k tomu hlásiť, tak pre mňa osobne to na veci nič nemení. Ja som v tom presvedčení a chcel by som v ňom zotrvať, pretože to človek zažije pri meditáciách, pri vnútornej modlitbe a tak ďalej určitú živú skutočnosť. A mních, monachos, proste grécke slovo, to znamená v preklade jediný alebo osamelý. To je človek, ktorý, tak ako som hovoril o tom Husovi, stojí v dave, dav ide nejakou cestou, nejakým smerom a on ide, nechcem povedať proti prúdu, ale ak to je potrebné, tak ide proti prúdu. On si ide svojou cestou. On má proste svoj vzťah a jednotu s Bohom, ktorú si udržiava vnútorne a keď by proste ľudia tam znásilňovali, zabíjali sa, preklínali, tak on sa k ním nepridá a ide si svojou cestou. To je taký ideál toho mníštva, toho monašstva. A myslím si, že kresťan by mal takto uvažovať. Či proste dostojí tomuto ideálu, keď všetci budú kradnúť a brať úplatky, budem aj ja, keď všetci budú proste klamať, budem aj ja. Každý kresťan by mal byť vo svojom srdci mních, ktorý ide svojou duchovnou cestou za Kristom. Pre mňa je to kresťanstvo ako to najvyššie jedine z toho dôvodu, že ten Kristus nám ukázal a dal nám príklad, neži pre seba, ale ži pre druhého. To je pre mňa to centrálne. A jednoducho každé náboženstvo, ktoré sa snaží tomu človeku pomôcť, aby vyšiel zo seba a bol tu pre druhého a žil pre druhého, nikto nemá väčšie lásky ako ten, ktorý položí život za priateľ. Toto je úžasný ideál, to je úžasná výzva, ktorú myslím si, že každý z nás neplní dokonale, ale snažíme sa každý o to, ale aspoň tento ideál, ktorý máme, to je niečo tak úžasné, že to mi dáva odpoveď vlastne, ak by sme to skutočne žili, tak sa vyriešia všetky problémy našej spoločnosti. A o tom aj z náboženstva, aby sme zveľaďovali tento svet a našu spoločnosť a robili ho ľudskejšou. Ale to Eckharta si prečtete, budete koukat. Abyste náhodou teď neobjevovali něco, co už tady je. Ano. Majster Eckhart. Na konci to... A Jana z kříže. Máme si to rozkrytí doplniť? Áno, môžete. Že vlastne... Že či nepovažujete kresťanstvo, lebo ja ho tak považujem za vlastne duchovné otroctvo, hej. Náš národ je vlastne podľa mňa duchovne zotročený kresťanstvom a to vlastne kvôli tomu, že... Kedysi dávno sme uctievali vlastných hrdinov a dneska vlastne uctievame všetkých svätých Ježiša, ktorí nie sú Slováci, ani teda Česi. Nie sú to naši vlastní, nie sme to my sami. No a v podstate, keď niekto celý čas ospevuje niekoho cudzieho, tak mne to nepríde ako duchovne zdravé, hej. Že to je ako keby ste mali rodinu, a manželka vám bude hovoriť, alebo partner vám bude hovoriť celý čas, no ten sused, ten je taký úžasný, ten náš sused tam, on je taký, no on je taký veľký, on je taký parádny, on je toto. Vlastne ten manžel, ktorý počúva takúto manželku, ktorá celý život proste tam ospevuje nejakého cudzieho
hlavu rodiny cudzú proste, hej, tak ten manžel si to môže hodiť, hej. Nie je to duchovne ako zdravé, hej. Takže v podstate, ako podľa mňa, Ježiš bol zneužitý, hej, bol zneužitý, v podstate a sa použil ako taká páka. Vlastne cirkev sa oprela od toho Ježiša a viete, že páka má veľkú moc, dokáže vypáčiť aj vlastne duchovnú slobodu z mnohých veľkých národov a vlastne cez toho Ježiša, to je Ježiš, je vlastne ako keby taká slučka, alebo teda obojok. Ježiš vám nevadí? Ježiš... Tak poznáte z Evangelii, nechte to tak ako... Taký ten zidealizovaný Ježiš, ten mi nevadí. Nechte to, že to církev nejak tak přepasírovala přes ten zidealizovaný Ježiš, ten mi nevadí. Dokonca ja si myslím, že Ježiš by povedal, velepte svojich vlastných hrdinov. Ježiš by to povedal, určite, keby som ja bol Ježiš, tak ja by som povedal, nevelepte mňa, velepte sami seba, hej. Ako Ježišovi patrí vďaka, ale on by rozumel tomu, hej, že my by sme, keby sme my oslavovali vlastných hrdinov, vlastne my už dnes ani nevieme, čo by sme o sebe mali spievať a vlastne ospevujeme v kostole každú nedeľu proste tam cudzích nejakých svätých, hej. A my vlastne nevieme, čo by sme my sami o sebe už dnes mali spievať prakticky. A čo by sme mali? No to je otázka, ako to, ja nehovorím, že čo by sme mali. Máte nejakou nutkavou potrebu oslavovať nejaké hrdiny? Kristus Pána oslavoval nikoho, dokonce řekl, a to radši římští katolíci ať neposlouchají. Nikto není svatý. Toliko otec náš v nebesích, takže žádný svatý otec, to je pro nás třeba nekatolíky taky hereze, ale já bych to vyškrtla celé. Ježíš neoslavoval nikoho, jenom teda našeho nebeského otce. Teď řekněme, Bůh, vy můžete tomu říct, Odin, radši to tam nebudu spát, ty cizí hrdiny, ale na tom se sejdeme, snad. Na čom? Ale ktorí sú tí hrdinové? Povedzte mi, menujte mi jedného hrdinu, ktorého by ste chceli ospevovať. Ja neviem, ospevovať. Tak ale to je jedno. No treba, to nie je jedno. Keď každý môže velebiť samého seba, nech si každý velebi, koho chce, rozumiete, hej? Však nech si velebi, každý si velebi, no. Třeba to je tam od nás, Radegast, předkřesťanský. Ne, teď to neříkám nejak vtipne, jo? No? Jo, tam se u té osochy se tam konají. Nech si kto chce, čo chce, ale v podstate tým, že sa tu velebí ten Ježiš a tak ďalej. A podľa mňa tu z vašej strany ide o nepochopenie, ale toto by som radšej skôr v osobnej diskusii, to by bolo nadlho, tu by sme sa museli dlho baviť. Ako Kristus, nemôžeme ho proste chápať ako postavičku, figurku, ktorej proste jednoducho tu je a vymodelujem si ho do takej podoby, do akej by som chcel, aby bol. Kristus, to je duchovná mocnosť, ale to je proste božský logos, ktorý sa vtelil na túto zem a to je ale o vnútorných prežívaniach. To je proste ťažko sa nájdeme v tejto debate, pretože ak mi poviete, že môžeme velebiť samých seba, ako čo ja môžem proste velebiť na sebe? To je vec, ktorá buď by ma držala v nejakom pološere, alebo by ma ťahala dolu. Ja potrebujem niečo, čo ma ďaleko presahuje, aby som mohol stúpať. Niečo, čo je proste nekonečné. Ja nechcem velebiť, prosím? Ako slnko. Slnko je krásne, ale je obmedzené. Ja nechcem nič menšie velebiť, než je absolútne to najvyššie, čo môže byť, a to je pre mňa biblický Boh. Viete, mohli by sme sa baviť o teológii, zase hovoríte proste o tých veciach, ktoré sú tak trošku takým stredovekým jazykom. Pre mňa Boh je nepomenovateľný. Nepomenovateľné nekonečno, tak ako to vníma apofatická teológia, ktorá hovorí, o Bohu nemôžeme ani to povedať, že je dobrý, že je láskavý, pretože on je ďaleko viac. To sú naše obmedzené slovné pojmy. Ak sa ideme o tejto transcendentnej veličine baviť, alebo chcete odo mňa, aby som velebil seba a nie toto, tak ja na to môžem... No, ale ako to súvisí s nejakým Ježišom a všetkými svetmi? Ježiš je vtelený... Keď ten Boh je transcendentný a neopísateľný a áno. Slova na ňo nestačia, tak vlastne prečo ja mám spievať nejakú Markovi, Lukášovi, neviem, aký rozumiete, že... Ja môžem rovnako dobre spievať a toho Boha...
Môžete, kľudne to robte. Jasné, jasné. Ja, pre mňa Ježíš je, ak ste ma dobre počúvali, tak ja som hovoril, že on je božská veľmoc, on je proste vtelený Boh pre mňa. Pre vás to nemusí byť pravda. Pre mňa Kristus je vtelený Boh. Čiže ten nepomenovateľný Boh sa z lásky k ľudstvu vtelil v osobe Ježíša z Nazareta na túto zem. A to je tajemství. Netajemno, pozor na to. Tajemství. A ja už bych dál nešla v tom, pretože my mluvíme každý iným jazykem, ale myslím si, že... Ale nie, dá sa, môžeme viesť hodinu debatu o tom, ale bojím sa, že budeme nudiť ľudí. Lebo je to proste skôr na osobný rozhovor. Dobrý večer. Moja otázka je následovná. Svoj život som prežil v Československu. Prežil som vlastne budovanie socializmu. Komunisti likvidovali cirkev. Nehovorím katolícku, ale likvidovali cirkve, aby som bol presný. Vadilo mi, keď sa zrazu určitý symbol, náboženský symbol, možno ma opravíte, že to nebol náboženský symbol, ale keď sa objavila pavéza v štátnom znaku. Ano, lebo to vlastne bol určitý symbol z husic, nepresne som sa vyjadril, ano, ale proste bolo to prevzaté z určitej cirkve. Ano, z vašej. Ne. Nie? Tak z československej církve. Nie? Ja si docela klidne myslím, to je práve jedno z tých... Tých mýtů, hej? Sentimentálnych vykrádání husa naprosto systematickým komunisty, baráčníky, vlastenci, obrozenci, nejedlým, na koho si môžete... Mne jednou dokonce u výslechu na STB jeden ten... Estébák řekl, ale vy musíte mluvit vždycky pravdu, jako husití. A já jsem řekla, no a jako Lenin, jako Fučík taky, ne? A on říkal, no, kde by byl Fučík, kdyby mluvil pravdu. Víte co, tohle to je možná, já nevím, kdo to nabulíkoval na komunistickou. Vy máte na mysli komunistický znak? Ano, myslím... To je nejedlej, to je bez pochyby nejedlý. Myslím, ten byl takhle, no, znak... Já fakt nevím, jestli to někdo víte, nebo si to vyťukejte na těch hračkách, ale myslím si, že tohle toto vypadá na toho nezmarané jedlého. To by som bral, lebo je to pre mňa prostě nepochopitelné. Ne, naše církev s tím neměla nic společného. No dobré, ale, ale v každém případě jde o odkaz na husitou. No co s tím uděláte? No nie, to nemyslím jako takto, ale teraz. Dobré, ale prečo na Slovensku... kde my s tým, dá sa povedať, ako nemáme nič, dá sa povedať, že prečo ako to nevadilo komunistom na Slovensku? No nie, to sa pýtam Slováka. Ja aj mňa. Ako Husákovo dieťa, tak... Viete ten problém, v čom... Ako, prečo čom komunistom na Slovensku nevadilo v znaku... Pavéza. Pavéza, ktorá symbolizovala, lebo tam bola odvolávka, ako na to, áno. Aha. Štít, husický štít. A v ňom bola vatra. A ste si istí, že to je husické? Áno, áno. A tam bola konkrétna odvolávka a takisto iná Jana Žižku z Trocnova. Je to tak, že? Je, tak, Žižka bol na 20 korune, no. Áno. Žižka bol na 20 korune. Jednoduchá odpoveď. Keď Hitler zobral hákový kríž z hinduistického náboženstva, svastiku, a urobil z toho nacistický symbol, ako za to mohol Ráma Krišna? Alebo Yogananda, svetci hinduistickí, ako za to mohli? Nijako. Oni žili pred Hitlerom, tak ako Hus žil, alebo Hus a husiti, táboriti, ktorí bojovali, to sú dve rozdielne veci, aby sme ich nespájali. Takisto ako Kristus a križiaci, ktorí išli s zbraňou proste bojovať, boli dve rozdielne veci. To je jednoducho
nejako, ako komunistom na Slovensku, či to nevadilo, to ja neviem, to by ste sa museli opýtať Vasila Biláka a po prípade jeho detí. Môžem? Prepáčte, aby som sa skúsil trošku vrátiť k Husovi, lebo mi toto nejak uniklo. Mám pocit, že som v inej miestnosti, ako som bol pred 3/4 hodinou. Skúsim to nejak tak zrozumiteľne. Počuli sme o Janovi Husovi ako o jedna jeho charakteristika, ako nejaký hlas, relatívne silný, relatívne na vysokom poste ako rektor univerzity, ako biskup, nie, on nebol biskupom, ale bol proste... Komenský. Áno, kňaz. Ale bol vysoko v tej nejakej hierarchii, bol počuteľný a v tej betlenskej kapli ho mohlo počuť dosť ľudí, médiá vtedy nefungovali ako dneska. Jednoducho bol to hlas, ktorý hovoril niečo proti vtedajšej nielen cirkevnej vrchnosti, ale aj svetskej. A zaznelo tu, že dnes vlastne cirkev alebo cirkvi, áno, hovorili sme o číslach, ale v podstate za tým bola aj taká nejaká myšlienka, že s tým ústupom z tých čísel, ale môže stúpať kvalita, vnútorná kvalita, možno v malých spoločenstvách, možno v nejakých menších rozmeroch. Ale podľa vás nechýba tu, alebo bolo by potrebné, aby taký Husov hlas, alebo hlas akéhosi Husa, ktorý je počuteľný a ktorý je na nejakej úrovni, lebo asi keď to bude kričať niekto len z dola z davu, tak nikto ho počúvať nebude a keby aj mal šancu ísť do médií, tak ho tam udusia. Ale nechýba takýto hlas a nie je to, ja neviem, jak sa povedal, že úloha v rámci cirkvi, teraz všeobecne, ale či to predsa len nemá niečo také existovať? Či je postačujúce uspokojiť sa s tým, že to ostane dolu a možno z toho podhubia niečo vyrastie? Či tu nemá ísť aj niečo z vrchu? Hlavne s ohľadom na aj veci, ktoré ste tu spomínali, aj na veci charakteru etiky, morálky, podnikania a tak ďalej, a tak ďalej. Tých vecí, ktoré žijeme, je veľa. A vnímam napríklad aj to, že je obrovské množstvo ľudí, ktorí istým spôsobom potrebujú počuť nejaký hlas, ktorý ich niekam potiahne. Nechcem do toho ťahať politiku teraz. Chceš? Musí, přiznám se vám, že... Musí. Když takhle mluvím, vy mě neslyšíte? Ale... Jo, vlastně, aha, pravda, teď já vím, ty mediální hračky. Musí. Přiznám se vám, že měla jsem možná výhodu, nevýhodu, že ty sukně měly své výhody i nevýhody. Ale mnohem víc, než jenom ve vlastní církvi, jsem mohla se angažovat tak to, co vy možná máte na mysli. Tak 10x za rok zhruba jsem bývala v Senátu, na slyšení, v radách vlády s Tomášem Halíkem. Teď nemluvím o těch lidech, ale protože jsem využila toho nebýt jenom v getu církve, a teď to nemyslím nějak špatně, ale účastnit se i věcí, které se týkají hrubě světa kolem. O televizi ani jako nemluvím, to už pak teď někdy červen, nebo to jsem tam byla skoro, až, že to bylo takové srandovní, že mě pak nějaký římský katolík napsal, proč tam furt lezu, ale to tam nelezete. Oni vás osloví. Máte pravdu. Je to třeba. Otázka je, jaký to má efekt. A v souvislosti s restitucemi je to někdy dvojsečné. Ale vy máte na mysli, aby to byly vstupy, řekněme, do toho konzumního společenského života, řekněme, bez morálky. A teď prosím vás, nemoralizuju. Jenom tohle to máte na mysli. Potom můžete psát, potom jsou ty mediální hračky, můžete, já píšu dokonce i o fotbale do nějaký český pozice, nevím, co to je, ale píšu tam aktuálně.cz, to je jediné, co můžete. Ale to, co kněz má jako přirozeně,
to je kazatelná, protože z té strany je každý kněz ne politikem, polis, protože vstupuje do věcí veřejných. My jsme cestou sem mluvili o tom, Juraj, myslím si, stěžoval, že jak nám říkají, že máme se starat o svou církev, nemluvit tady do papeže a do římskokatolických bratří a nemáme mluvit do toho, to nejde. Já, když si přečtu kázání nahoře, tak pán Ježíš, a teď prosím vás, se nesrovnávám, pán Ježíš vstupoval do naprosto všech oblastí lidského života, do všech. Proto taky tak skončil. Já si myslím, že ještě jde o to, že to jde právě o to prorocké. My máme prorocké poslanie v církvi. Církev má byť prorocká, to neznamená predpovedať budúcnosť, ale to znamená, to je ten indikátor tej Božej pravdy. Nakoľko sme sa od tej Božej pravdy skutočnosti vzdialili alebo nevzdialili. To je ten prorocký úrad. Lenže tento prorocký úrad sa nedá ani zaplatiť, ani kúpiť, ani sa k tomu nejaká škola neštuduje. Jednoducho to je to, že jak to hovoril, ja nie som taký v Biblii zbehli, ktorému prorokovi to nechutilo na tých ústach, či v ústach mu to chutilo a potom to bolo veľmi horké. Amos, ne. Jeremiáš, hej. Áno, proste každý z týchto prorokov, keď vlastne oni ohlasovali tú Božiu pravdu a povedali to, ako žijete, to nemá s Bohom nič spoločné, aj keď chodíte do chrámu a neviem čo všetko. Všetci títo proroci museli zomrieť. To znamená, že táto pravda nie je rada počutá, aj keď ju veľmi potrebujeme. A ja si myslím, my teraz veľa prorokov nemáme, lebo jednoducho my sme systematicky im brali aj v našich cirkvách, aj v našej spoločnosti tak či tak živnú pôdu. Jednoducho nemáme ich. My máme veľmi málo ľudí, skoro veľmi málo ľudí, ktorí sú ochotní povedať takto a takto to je. Hej? Aj keď si mnohí myslia, keď som povedal prvýkrát, my by sme mali pozatvárať všetky kostoly alebo predať ich niekomu a začať sa schádzať v domoch, to je budúcnosť cirkvi, tak všetci na mňa pozerali, že čo to vlastne bude, ale to je naša budúcnosť, k tomu ideme. Keď túto matka biskupka hovorí to, že my dostaneme strašne veľa peňazí od českého štátu cez reštitúcie, že to je vlastne to nás zaťaží a to je hlúposť a to nechceme a to nám priniesie strašne veľa zla, tak sa všetci na ňu pozerajú, či z takej alebo z takej cirkvi, či sa nezbláznila. Možná ne. Ja. No, když už sme vlítli do tých restitúcií, Ejha. U vás je to inak než u nás, to sme pochopili, ale víte, nekatolické církve to mají s restitucemi jednoduché, od roku 20 je přehlednutelné, nemohli nic ukrást. Dostali jsme něco malinko sudeto německého zabaveného majetku, je to všecko rozbité. Jak je to s římskokatolickou církví? K tomu já můžu, no v tom Hyde Parku jsem v televizi o tom mluvila, můžete, násilná rekatolizace se násilné komunizaci moc od ní moc nelišila. Nám se to nemusí líbit, nám křesťanům, nám římským katolíkům, ale dějiny neoklamete. A jakmile se nesrovnáme s minulostí své církve, obecně křesťanů v naší republice, a vlítne to do restitucí, předtím měl minimálně 10 let jít rozhovor od církevních potentátů s národem, který je rozdělený taky proto, my nejsme sekularizovaní, on tady Jurajko na to narazil. Možná jsou Česi, to je takový hezký po slovensky, Česi, Černosi, to se mně líbí. Možná jsme spirituálně ostýchavější a nedůvěřivější. Jakási ta švejkovina v tom kladném smyslu slova nějak tu naši důvěru tváři v tvář dějinám od Husa nějak to možná podemílá. Ale tady ten dialog církví s národem nefungoval. A za druhé, bratr biskup to bude mít na starosti, já už naštěstí ne, nekatolické církve, jejichž majetek byl spočítatelný,
Dostali ovšem od římskokatolických bratří větší sumu. Můžete tomu říkat, jak chcete. Ale je to něco, na čem se teprve pak všichni dohodli. Můžete tomu říkat, že to je úplatek, můžete říct, že jsme se konečně dohodli, když ty peníze nám dali, jak říkal arcibiskup Graubner, pokud jsme ublížili nekatolíkům v dějinách, přátelé, to je řeč jak rozprávka, Komenský neemigroval pro srandu králíkům, to ne. Ale to teď nemluvím, abych přilila olej do ohně, vůbec ne, vůbec ne. Protože nás stejně hází všichni do jednoho pytle, křesťany, katolíky, evangelíky, luterány. Mě vadí, že moje církev, abych teda nešpárala do druhých, vzala víc těch peněz. Neměla. A za druhé, když se máme dohodnout na společném stolu večeře Páně, kde je hostitelem Kristus, ne kněz ani papež, Kristus řekl, pojďte ke mně všichni, kdo, Kristus je hostitel. A my jsme rozděleni, protože ti mají jedna A deluxe a my máme čtvrtou cenovou skupinu a vy nemůžete k nám a my můžeme k vám, ale aby na tom se nedomluvíme. Ale přátelé, když jde o prachy, co mám na to říct jiného? Já to taky nerada říkám a nerada teď sama sebe slyším, protože doufám, že otec biskup tento ví a nepráskne to na mě. Tohle to jenom kladu otázku. A toto, je presne, toto sú presne tie pohľady na našu životnú skutočnosť, ktoré sú iné a ktoré nám jednoducho otvárajú oči a ktoré nás istým spôsobom strhávajú z nás tú masku toho pravého. Jak môžem trošku k tej otázke, lebo myslím si, že pán položil veľmi dobrú otázku. Oni na Slovensku ešte reštitúcie neboli a tí ľudia väčšinou v podstate s touto otázkou nie sú tak konfrontovaní ako my v Česku. Ale toto, čo pán otvoril túto tému, ja si myslím, že je veľmi dôležitá. Ja si myslím, že sú, viete, v dnešnej dobe sa nedá ísť tak ako proste na divoko. Pôjdem na ulicu, začnem tam vykrikovať nejaké heslá, nejaké pravdy proste, tak ma budú všetci mať za blázna. Dá sa jedine cez tie médiá. V médiách sú teológovia, kňazi, ktorí majú čo povedať. V Česku je to Halík, Marie Gorkovácha, Max Kašparu, Marie Svatošová, Kateřina Lachmanová. Sú ľudia proste, ktorí majú čo povedať a kultivovať ten národ a aj to robia. Na Slovensku je takisto Tonko Srholec, Dano Pastyrčák, bol tu Robert Bezák. Významná persona. Pozrite sa, za aké dlhé obdobie, proste koľkých rokov, 10 ročí vygeneruje kresťanstvo, nebudem hovoriť, že katolická cirkev, pretože my nekopeme len na svojom piesočku. Každý ten cirkevný zástupca v istom zmysle reprezentuje kresťanstvo ako také, kresťanské hodnoty. Robert Bezák ich reprezentoval. Čo sa stalo? Bol zostrelený proste v priamom prenose zaživa. Je to skutočnosť, s ktorou sa doteraz Slovensko nevysporiadalo. Máte človeka, ktorý dokáže prorockým hlasom proste prehovoriť do duše národa, dokáže ho kultivovať, dokáže ho zušľachťovať a viesť k takej tej normálnej kresťanskej slobodnej viere v Boha a vlastnou cirkvou je proste upálený, popravený, zneškodnený. Keby sa to stalo, predstavte si analogickú situáciu, máte za komunizmu, žijeme za komunizmu, máme takéhoto arcibiskupa, proste komunisti by ho odvolali. Tak čo by sa stalo? Vatikán by kričal našeho najlepšieho človeka proste, odstránili ste nám kňaza z nášho stredu. Bol by to poprask, jak hrom, Slobodná Európa, všetky médiá, všetko by informovalo o tom, ako v tom totalitnom zlom Československu bol dobrý človek, statočný, boží, bol proste odstránený. Keď sa to stane z rúk svätých, v úvodzovkách, proste v rámci cirkvi, tak sa to cháp, tak sa nájdu všetky dôvody preto, aby sa táto skutočnosť ospravedlnila. Tak potom si položme otázku. Vážime si takých ľudí? Chceme proste, aby takíto ľudia boli a aby mali priestor? Alebo
ak sa takí nájdu, tak my sami im podkopneme nohy a radšej ich proste odstránime, len aby neboli. To je dôležitá vec. A proste inak do tých médií, chápte, je to obmedzené. Keď si vás zavolajú. Proste môžem písať knihy, môžem sa snažiť publikovať, môžem sa snažiť rozprávať v rádiu, keď ma tam zavolajú, keď ma nezavolajú, keď mi médiá, ten som nezaujímavý pre nich, pretože médiá majú svoju politiku, masmediálnu, tak vy sa tam nenatlačíte na silu. To sú, proste to inak nejde. A kdo sa toho bez zákaza stal? Iba veriaci. Kto sa zastal? Ale, iba právi veriaci. Iba veriaci, ale veď veriacich je na Slovensku oveľa viac ako u nás. No iba tá menšina. Tam sa pán hlási. No môžete. Tu bol, ak skúsim takú analogiu, lebo tu to bol spomenutý Tomáš Halík, keď som dobre počul. Ja keď sa dobre pamätám, Tomáš Halík prišiel za otcom, arcibiskupom Bezákom. A sa stretol s ním a vtedy bol nejaký rozhovor s ním robený v slovenskej televízii nejakej. Áno, pod lampou. Viacerých bol, ale bol na viacerých, aj na teatrojke bol, aj pod lampou bol, myslím. A tam spomínal to, ako dlho trvalo, kým bol v Čechách akceptovaný. Viete asi, Karlova univerzita a tak ďalej. Jasné, no, z fakulty teologické bol vyhodený v 90. rokoch. A tam myslím, že spomínal, že otec kardinál sa mu ospravedlnil potom, keď pochopil tie veci. Neviem, či presne citujem, ale ide o pointu teraz. A tá pointa podľa mňa je v tom, že všetko chce svoj čas. Zastali sa niektorí otca arcibiskupa, zastali sa. Asi to musí dozrieť, tak ako aj s Tomášom Halíkom môžem a podobnými inými ľuďmi. Môžem vám viete, Halík je proste teologický, kde si úplne inde, než bol Robert Bezák. To porovnávame fakt hrušky s jablkami, pretože Halík so svojou teológiou a so svojimi názormi prekračuje hranice rímskokatolíckej cirkvi. On na rovinu povie, že podľa neho celibát by mal byť zdobrovoľnený. Na rovinu povie proste veci, ktoré Bezák bol klasický, normálny, stredový, proste v ničom nevybočoval od tradičnej. Viete, jeho, chápem, že museli akceptovať, alebo respektíve Halík bol trňom v oku. Ale pochopte proste, že Bezák nemal dôvod byť odvolaný a bol. To je, ja nechcem povedať, že Halík mal dôvod, boli dôvody na to, aby bol vykopnutý z fakulty. Pri proste dobrej vôli by k tomu nedošlo. Lenže to je úplne iný žák z inej třídy, jak hovoril ten Krupa v Mařečku, podajte mi pero. Proste iný žák z inej třídy. Ja som nehovoril, že to je to isté. Ja som len chcel povedať, že tamto chcel čas. Zrejme aj naša spoločnosť potrebuje nejaký čas, aby sa s tým, ja chcem dúfať, že sa s tým vysporiada. Obávam sa, že to vyšumí do stratená, viete. Uvidíme. Tam ten rozdiel obrovský je v tom, že jeden bol hodnostár cirkvi a druhý nebol hodnostár cirkvi. Aj v tom môže byť ten obrovský rozdiel. Ten bol viac na tom svetle, ako tu bolo povedané, otec arcibiskup. Len my sa bavíme teraz už o dôsledkoch a ja som hovoril o tej veci, to, čo sa pán pýtal, prečo nie sú ľudia tak ako Hus, ktorí by otvorene povedali čosi, čo spoločnosť kultivuje. A ja som povedal, že taký človek bol a vlastná cirkev si ho odstránila a teraz už sa môžeme baviť, či to chce čas, nechce čas, ale bolestné je to, že k tomu došlo. Ja s týmto vôbec nepolemizujem, ja som chcel nejak rozšíriť možno pohľad a moju nádej, že to tiež dobre dopadne. Dúfaj, že no. Ďakujem pekne. Ešte máme dve otázky. Ja by som sa chcel Jurajovi Dovalovi poďakovať za to, že si našiel odvahu vysloviť sa ku kauze Bezák. My cestou sme, keď sme šli sem, tak sme o tom rozprávali a chápal som ich dôvody, že oni, keďže sú zastupujú cirkev husickú, že by asi boli opatrnejší, ale v Trojici sme sa o tom rozprávali a som si hovoril, to sú veci, o ktorých treba hovoriť a to sa musí hovoriť všade a nahlas. Katolické médiá to ignorujú a o tom musíme hovoriť všade
Tak Jura, ja ti ďakujem, že si mal odvahu, že si tu Bezáka spomenul a že si aj spomenul ten prípad s tým komunizmom, pretože presne to by sa bolo stalo. Ale okej, to nechajme. Ja som sa len chcel spýtať, vrátiť sa k téme. V katolíckej cirkvi je zvykom, že keď niekto je zvolený za biskupa, tak je tam doživotne za pápeža. Až tento rok sa stal zázrak, že Ratzinger sa rozhodol odstúpiť a všetci sú z toho nadšení. A mňa by zaujímalo, ako je to u vás, viem, že u vás je to iné, a aby si nám povedal ten svoj dôvod, v čom vidíš to plus, prečo je to u vás iné. To by ma zaujímalo. Ďakujem. Tak v našej cirkvi biskupská funkcia trvá 7 rokov, môže sa predlžovať v podstate neobmedzenie až do dôchodkového veku, ale po tých 7 rokoch vždycky prebehne na diecéznom zhromaždení nová voľba. Ten biskup môže byť potvrdený alebo nemusí byť potvrdený. Pozitíva, negatíva. Pozitíva vidím v tom, že ak ľudia nie sú spokojní, tak majú možnosť po tých biblických 7 rokoch vyjadriť svoj názor, ktorý bude iný. Negatíva môžu byť zase v tom, že človek, ktorý robí, dajme tomu, aj veci, ktoré nie sú úplne populárne, tak viete, ako to je. Ľudia sú proste častokrát nevyspytateľný živel a môžu sa vyjadriť v neprospech človeka, ktorý zavádza určité reformy, ktorý, ja neviem, sestra Jana kritizovala verejne reštitúcie. Sú tu. Už si nechcela kandidovať, dajme tomu, otázka je, ak by si chcela naďalej kandidovať a chcela by si vo svojej práci pokračovať, možno už niektorí by to zohľadnili a nevolili by ju. Tak pozitíva, negatíva asi takýmto spôsobom, ale je to tak, že tých 7 rokov proste je dostatočná doba na to, aby človek preukázal, že aký prínos pre cirkev môže mať. Myslím si, že je to dostatočná doba. Vy jste ale naprefil na otázku, o které jsme asi jednou, dvakrát možná mluvili s Tomášem Halíkem. Když nám záviděl ten demokratický princip v církvi, na rozdíl od toho vašeho hierarchického. U vás se jmenuje biskup, čímž se jmenují většinou, jako to vždycky bývá, aby neřekl to, co třeba církev nechce slyšet. Tak vždycky takový nějaký kompromis. U nás se může stát, že když se volí, nikdy nevíte hlas lidu, hlas boží, jak to může dopadnout. A kdo z toho může vylézt? Já jsem naštěstí, ještě o restitucích nebylo vidu slechu, řešili se od roku 91 se řešily restituce církví u nás. Ale já jsem před 2 lety už se rozhodla, že nechci znovu kandidovat. Jednak mám svůj věk, už jsem v důchodu a myslím si, že 14 let v každé funkci je až dost. Takže mě zůstanou našim biskupům, když je někdo třeba volen ještě po třetí, zůstanou práva a už ne povinnosti. V mém případě ty restituční, já jsem se jí v celku aj ráda zbavila. Ale chtěla bych vám říct jinou věc. Možná jste to četli, byl v Literárních novinách našich, takže nečetli. Rozhovor s naším někdejším ještě československým velvyslancem panem doktorem Šedivým ve Vatikánu. A bylo rok 91-2, to bylo Československo. Tak přijel do Vatikánu na oběd pan kardinál Vlk, tehdy ještě československý, že? A protože pan velvyslanec nevěděl, jak by teda takhle spolu hovořili, tak pozval pařížského arcibiskupa Lustigera. Doufám, že to vyslovuju dobře. A u toho oběda samozřejmě si náš pan kardinál postěžoval na to v roce 91, jak je nechutné ty restituční tahanice jsou. To bylo teprve v plenkách o nechutnosti, to ještě nikdo zdaleka tak netušil. A představte si, co na to ten pařížský arcibiskup římskokatolický odpověděl. Pane kardinále, my jsme za velké francouzské revoluce přišli o všechen majetek a o životy kněží,
řádových bratří a sester. Pak přišel Napoleon, co nebylo přidělané, sebral taky, když se obnovilo císařství. My jsme nevěděli, jak se z toho vyhrabat. A potom přišla první válka, druhá válka. A já vám musím říct, že nám chudoba římskokatolické církvy ve Francii jenom prospěla. Vy dříve narození si vzpomenete na francouzské římskokatolické dělnické kněze. 8 hodin pracovat, 8 spát, 8 studovat, jako to měl kdysi apoštol Pavel. Mrzelo mě jenom to, že ta slova toho Lustižera, arcibiskupa, nezazněla třeba v rámci toho dialogu o majetkového vyřešení církví, protože vidíte, oni to zvládli a v situaci neskonale drastičtější. Vzpomeňte si na 200 let francouzských dějin. A teraz z toho žnu ovocie. Posledná otázka. Tento večer je súčasťou literárneho festivalu, tak by som si dovolil ako poslednú otázku položiť takú literárnu pánovi Dovalovi. Čo vás viedlo k tomu, že ste začali písať knihy? No čo? Tak, jednoducho, ako Big Beaťák, proste mladý chlapec, 10-ročný sme založili heavy metalovú skupinu a začal som písať hudobné texty, pretože to bolo potrebné, aby sme mohli spievať. Tak tým to začalo. Rockové, metalové texty, k tomu sa potom básne pridali behom pár rokov a potom proste som aj nejakú prózu napísal a tak sa mi to nejak zapáčilo. Ešte vám poviem takú vec, že my keď sme preberali na tej základnej škole básnikov, Nerudu, Nezvala, nejakých aj tých slovenských Válek a čítali sme tam tie básne, tak ja vtedy ešte som nepísal nič, som mal nejakých 8, 9, 10 rokov, to bolo tak, tak proste som si hovoril, že do keľu, že toto je dobré, ak by som bol veľký a nemal by som sa čím živiť, tak toto napíšem aj ja. A však na tom nič nie je zložité, proste takúto báseň napíšem aj ja a to ma môže živiť. Keď oni sú takí ako známi a majú z toho peniaze a môžu proste to robiť ako svoje zamestnanie, tak takýmto spôsobom som uvažoval ako 9-10 ročný a potom hovorím, už to išlo, ale vôbec ma to neživí a proste knihy v dnešnej dobe, pokiaľ nie ste vývek, alebo ja neviem, jak sa volá Daniel Stýlová, tak vás to ťažko uživí, proste predáte pár desiatok kníh, možno proste niekedy, ak máte dobrý rok, tak 100 kníh za rok a z toho si prilepšíte niečo, ja mám 4 deti, tak jeden potrebuje druhý nové topánky a to je to ani tie knihy není šanca nejakým spôsobom ufinancovať, takže tak, začal som písať proste. Ale umenie považujem za veľmi dôležitú vec v živote a pokiaľ človek to umenie nejakým spôsobom spiritualizuje, tak je to, viete, pravoslávni mnísi, keď píšu ikony, nemalujú, ale píšu, tak sa modlia. A pre mňa je to umenie tiež meditáciou. Keď idem písať niečo, tvoriť, tak sa modlím a snažím sa proste naladiť na to vlastne a vyprosiť Boha, aby ten kanál bol čistý, aby múzy, tak ako sa starogrécki básnici modlili k múzam a vzývali ich, tak tiež podobným spôsobom. Je to taká spirituálna činnosť, takže to ide ruka v ruke pekne s tou kňažskou službou. Ďakujem. Odkaz majstra Jana Husa, posledná veta. To je moc radikál. Posledná veta Janka. Amen. Tak staň sa. Tak ja poviem ako poslednú vetu tú známu, ktorú Jan Hus napísal v liste k českému národu z Kostnice, aby ste sa navzájem milovali. Dobrých
násilím tlačiti nedali a pravdy každému přáli. Amen. Je, tam iba pravdy. Ďakujem pekne. A s týmto veľmi pekným citátom môžeme... Ale byste nám mohli požehnať nám takovým skoro heretikům. Tak... Nie, nie, nie. Proto som si to nechávala. Ja som si dobre... Vyprosiť požehnanie, že by ste... Posledné slovo. Je posledné slovo odo mňa. Jedna vec sa mi veľmi páčila a to je tá, že vlastne sme troška sa dotkli vlastne toho centra tejto tematiky pre nás a to je to proroctvo. Tá Božia pravda k nám sa dostáva do nášho konkrétneho času cez konkrétnych ľudí, ktorí si túto Božiu pravdu vážia viac ako svoj vlastný život. A preto sú títo ľudia veľmi vzácni a preto ich je veľmi málo. A majster Jan Hus bol jeden z tých prorokov, ktorí nás tejto pravde vo svojom čase viedli a vidíme, že títo proroci majú vplyv mnoho storočí, lebo tá pravda Božia, tá je tu vždy. A ja si myslím, že keď budeme mať stále viac takýchto prorokov, ktorí nám tú Božiu pravdu prinesú, tak zistíme vlastne, že my sa k tejto pravde každý z nás blížime ako katolíci, ako husiti, ako iné cirkvi a že raz sa v tej Božej pravde, v tej jednej cirkvi zjednotíme. Aj keď s mnohými rytmi, aj keď s mnohými organizáciami a neviem čo všetko, ale budeme žiť túto jednu Božiu pravdu. Takže preto sme kacíri všetci alebo sme svätí všetci. Co? Teraz tu mám nejaké pokyny z réžie. Chcem najskôr ohlásiť program na budúce útorok 8. októbra o 16.30 o veciach verejných, ale aj hlboko skrytých. Premietanie filmu, ktorý je mozaikou myšlienok viac ako 50 slovenských a zahraničných osobností, ktoré boli našimi hostiami od júna 2011 do 2013. V piatok 11. októbra o 16.30 diskusia Zdravo žiť je ľahké s doktorom Igorom Bukovským a v sobotu 12. októbra o 16. Odkiaľ a kam s Jozefom Inge Hrubavičovou a Martinom Putnom a Martinom Butorom. A posledný pokyn z režie na konci poďakovať hosťom. Veľmi pekne ďakujem. Bolo to úžasné. My tiež ďakujem veľmi pekne. Som veľmi rád, že som spoznal biskupku a biskupa, ktorý má 4 deti. Máme jednoho, ktorý má 5. A na konci veľmi, veľmi pekne ďakujem. A na konci odovzdať pani biskupke kyticu. Thank you.